Dámy a páni, dobrý večer. Vítam vás na tomto historickom večeri, pretože toto je prvá diskusia z mnohých diskusí, ktoré budú nasledovať v rámci diskusného formátu, ktorý si kladie otázku, že či toto sme chceli a vy ste prví účastníci a účastníčky, budete môcť o tom svojim deťom aj vnúčatám rozprávať, že boli sme tam, keď sa toto udialo. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli. Moje meno je Samo Marec, ja dnes budem klásť otázky. Téma, o ktorej sa budeme rozprávať, je o tom, ako to oni vidia zo svojho pohľadu. Takže dovolte, aby som privítal herečku Zuzanu Fialovú. Dobrý večer. Spoluzakladateľku hnutia Za slušné Slovensko Karolínu Farsku. Dobrý večer. Sociológa zo Slovenskej akadémie vied Dominika Želinského. Dobrý večer. A potom tu máme ešte jedného takého človeka, sme ho vylosovali, volá sa Tomáš Hudák. Pekný večer, no. Odkiaľ si prišiel? Z domu. Z Čane? Z Čane, kedysi dávno, ale dneska z domu. Ja sa veľmi teším, ja som si aj nové sako kúpil. Toto, vieš, koľko stálo? 46 eur. 40. To je dosť. Nové sako po 10 rokoch. Tak už sa patrilo, povedzme si, to maturitné, v ktorom si chodil ešte nedávno. Už mi bolo veľké. veľké. Naša diskusia má niekoľko častí. Tá prvá sa bude trošku týkať aktuálneho diania. Sú to také otázky, že zaujalo nás, pobavilo nás, naštvalo nás, aj vládu pochválime. Tak ako prvej, pokúsime sa, tak ako prvej sa spýtam sa Zuzky, teba čo zaujalo? Mňa zaujalo včera už o 11. do poludnia, že policajt dobil na smrť človeka. A odvtedy som nesmierne zaujatá celým tým line-upom, ktorý okolo toho ide, že vlastne nejde. Áno, že najprv vlastne musela občianská spoločnosť opäť na sociálnych sieťach vzbudiť záujem ministra vnútra o túto udalosť, o ktorej pravdepodobne vedel už toľko dní, 6, či koľko sa to dialo. No veď vedel, preto nepovedal. No, preto vlastne nás upozorňoval na nehanebné správanie stredoškolákov celú dobu. No a potom vlastne ma ďalej zaujalo to, ako to nezaujalo opozíciu, pretože ja byť líder opozičnej strany, tak myslím, že v tejto chvíli už nesedíme tu, ale stojíme na námestí všetci, pretože je to pre mňa taká závažná téma, ako bola aj vražda Jána a Martiny, pretože myslím si, že v krajine, kde ľahostajne pozorujeme to, ako z pozície moci niekto dobie človeka na smrť, a my to vlastne prehlušujeme všelijakými inými zábavkami a témami, tak v tej krajine sa nebudeme cítiť dobre ani zajtra, ani o týždeň. Veď už vieme, že to bolo zlyhanie jednotlivca. Nie, je to zlyhanie spoločnosti. Vždy, keď sa niečo takéto stane, je to zlyhanie spoločnosti. Dominik, ty čo máš? Čo ma zaujalo? Napríklad. Ja som rozmýšľal, že čo ma zaujalo, čo ma pobavilo, a mňa už trošku ako prešli srandičky vlastne v kontexte toho, čo Zuzana hovorila. Čo ma zaujalo možno v tom globálnejšom meradle, alebo pre mňa osobne bolo nejaké zaujímavé, je vlastne ten vývoj v Amerike a zvolenie Donalda Trumpa. A čo ma na tom vlastne špeciálne pobavilo, bolo dnes alebo včera, keď Donald Trump teda ohlásil, že naozaj sa Elonovi Muskovi podarilo presadiť to ministerstvo na zvýšenie efektivity. A ja som ako človek... A dvaja mu budú šéfovať. A práve dvaja mu budú šéfovať, čo je mimoriadne efektívne. Ešte Vivek Ramaswamy, čo je veľmi zaujímavé. Ja som ako človek, ktorý vlastne dlho sa venoval výskumu charizmatických lídrov, Vieš, čo to pripomenulo mne? Ja som si dnes prečítal správu, že teda všetky možné výstupy tohto nového ministerstva budú zverejňované online, povedal Elon Musk. Mne to pripomenulo, vieš koho? Oľano Matovič. Presne. A určite iba na Twitteri, nie?
No samozrejme, že iba na A už nebudeme hovoriť nejaké X, keď je to raz a navždy Twitter. A nech ho šľak trafí. A inak skrátka tohto ministerstva, čo nie je úplne ministerstvo, je vlastne DOGE, čo je vlastne Doge, čo je vlastne ten Dogecoin, tá alternatívna mena, ktorú už vlastne Elon Musk raz dielal na Twitteri a ona zrazu potom rajzla. Takže celé to je vlastne taký prank trochu. On už aj povedal. No a to je paradox, akože veľmi zaujímavá informácia na vznik takéhoto dôležitého nového úradu, že hlavne to bude mať super merch. Totálne toto potrebuješ vedieť. Ale to je niečo, čo chýba napríklad našim ministerstvom, si myslím. Tak zase je otázka, či by si chcel, aby mi ministerstvo kultúry, a možno tí ľudia by to spravili dobre, ale Martina Šimkovičová, či by spravila dobrý merch. Všimáš, jak mlčím? Všímam. To mám nové. Tomáš, ty máš takú milú kategóriu, že chválime vládu. No, bolo to veľmi ťažké. Ja si myslím, že väčšinu dňa som dnes strávil tým, že som hľadal. Človek hľadá celý život. No, hľadal som. Tiež hľadala tú opozíciu versus proste táto kauza, ktorá vznikla. Inak, ale toto je vážna vec, akože to by som len chcel povedať, že ja len dúfam, že len tak. A ja verím tomu, že ak teda opozícia sa neprebudí, myslím, že sa prebudí, že aj oni začínajú chápať. Oni majú tú nevýhodu, že o tom vedia len deň. Si to nechávajú na 17. novembra, lebo to už tak vychádza. Ja si myslím, že lepšia pozvánka na 17. novembra neexistuje. To je pravda. Áno. Ja si myslím, že policajná brutalita vo veľa štátoch dokázala zmeniť dejiny, nie? Československu. Príklad. Ja si hlavne myslím, že konečne všetci tí, ktorí kedysi vykrikovali, že all life matters, majú dneska geniálnu príležitosť to ukázať, že to mysleli úplne vážne. Ale keď už teda vravíš o tom, že za čo pochváliť vládu, tak našiel som, predstav si, bolo to... Blahoželám. No, bolo to hľadanie ihly v kope sena, ale našiel som kratulinkú správu, úplne zahrabanú, zahodenú niekde, proste, jak sa vraví, na smetisku internetu. A tá bola zhruba o tom, že vláda v stredu rozhodla, že diaľnicu medzi Bydovcami a Ukrajinou dá ako strategickú investíciu, čo vyzerá ako veľmi zanedbateľná správa, ale v kontexte toho celého, čo sa tu deje, aj ako naša nová vláda sa začína správať smerom na Ukrajinu, tak je to aspoň taký akože malý krok k tomu, že to na ten smer východ budeme myslieť možno aj do budúcna trošku vážnejšie. Aj keď prečítal som si, že s výstavbou sa má začať v roku 2028, a skončiť sa má v roku 2031, čo tipujem, že možno naše deti raz po nej... Že ktorého letopočtu, no? Budú jazdiť. No, skúsi to prepočítať, to je zhruba 60 metrov za deň by museli postaviť, čo... Neviem, či si niekedy v histórii Slovenska videl takúto efektivitu stavby diaľnice, ale... Keby sa tam presťahoval Andrej Danko... Tak aj tak nie. Ale nie, podľa mňa... No, ja chcem povedať jednu vec, a to bola moja pointa, že ja si myslím, že skôr bude stáť diaľnica z Kieva do Užhorodu, ako ten náš kúsok 72 Ale vieš, ale to je tiež kilometrov. také, že dobre, my si môžeme povedať, že tak sa obraciame aj na ten východ, budeme mať spojenie s Ukrajinou. Podľa mňa to do veľkej miery závisí od toho, že ako dopadne tá vojna, vieš, lebo ona keď náhodou dopadne zle, tak potom sme postavili diaľnicu, po ktorej to ruskej armáde pôjde rýchlejšie. Ja viem, že to nebolo vtipné, ale môže sa to stať. Dostalo mrazivé ticho. No a ja tu mám takú úlohu, že status mesiaca, alebo že udalosť mesiaca, mne sa veľmi zapáčila takáto kombinácia, to ste asi viacerí zaregistrovali, máme takého pána splnomocnenca Kotlára. Ten prišiel s istými tvrdeniami, takými veľmi inovatívnymi, tie boli až natoľko inovatívne, že lekári odmietli tieto tvrdenia a označili ich za dezinformácie. Na čo splnomocnenec Kolár následne odmietol tvrdenia lekárov, ktorí odmietali dezinformácie. No a čo spravili lekári? No lekári odmietli odmietania dezinformácií. Ale sa to tam ešte úplne neskončilo, lebo zreagoval splnomocnenec Kotlár. A hádate správne, splnomocnenec Kotlár odmietol odmietania dezinformácií a trval na tom, že mu majú odpovedať nejako inak. No, tu sa tento príbeh zatiaľ končí, ja si myslím, že je to škoda, lebo ešte by mohli odmietnúť odmietania iných odmietaní, alebo by sme mohli odmietnúť pána Kotlára napríklad. No, tak toľko prvá časť a ideme sa baviť vážne. Si to tak pekne premostila, aj ty si pekne premostil s tou policajnou brutalitou.
17. november. Zuzka, keď sa povie 17. november, čo ti napadne ako prvé? Jeden z najvýznamnejších míľnikov vznik občianskej spoločnosti, čo si myslím, že je pre štát demokratický, taký mladý, ako sme my, asi najdôležitejšie a na čom by sme mali pracovať a obohacovať to. Občianská spoločnosť. Pretože vtedy vznikla generácia ľudí, ktorí to považujú za sexy a považujú to za absolútne normálnu dennú súčasť svojho bytia, ako umývať si zuby, byť občiansky názorovo aktívny. Myslím si, že nová generácia to tak veľmi necíti a možno je dobre preto práve, že o tom dnes budeme rozprávať. Sedí tu Karolína. Jak to ona necíti? No Karolína to cítila až dotedy, kým jej to Šeliga celé nepokazil. A aj kompletne celej značke Zaslušné Slovensko. A myslím si, že to bol jeden veľmi nešťastný zlomový bod pre túto generáciu, či sa púšťať do takýchto aktivít, keď potom jeden človek to dokáže celé rozkopať ako domček z karát svojim osobným prospechom. Pre svoj osobný prospech. Ja som asi bola aj taká, že tvrdá, ale to som ja. To som nová ja. Ale zase nakreslil... Čo zase nakreslil? Nakreslil dosť veľa červených čiar. Ja si ho a preto sa nestavia tá diaľnica, tam sú samé červené čiary. Neviem vôbec o jeho červených čiarach, nesledujem ho už. Na vás dvoch mám takúto otázku, podľa mňa, že zaujímavú, lebo sa tu rozprávame o 17. novembri 1989. Čo je vaša prvá politická spomienka, Karolína? Aby sme si to dali nejako do kontextu, vieš? Ja mám také dve, lebo jedna je taká, že všeobecná a druhá taká veľmi konkrétna. A prvá je, že jedna z mojich takých hlavných detských spomienok, keď som mala vyslovene, že malé dieťa, bola, keď bol vlastne večer, väčšinou už bola nejaká taká zima a zrazu moji rodičia si povedali, že musia niekde odísť, lebo idú robiť niečo dôležité. Zrazu mi povedali, že idú voliť a ja som vlastne vôbec nevedela, čo to je. A oni sa museli tak vystriedať, že najprv jeden, potom druhý, lebo mali doma mňa a ešte veľa ďalších detí. Som sa chcel opýtať, že či to boli dôležité voľby, ale som si uvedomil, že všetky voľby na Slovensku sú otázka života a smrti. Práve preto vlastne hovorím, že tak všeobecne, lebo toto sa teda tak opakovalo, hej, že ako sa voľby opakovali počas vlastne celého môjho dospelého života, tie voľby boli, čo teda není samozrejme pre všetkých tu, ne? No a ja som im to strašne závidela, ja som vždycky bola taká, že však to je strašne tak honosne to znelo, že oni teraz niekde odídu na chvíľu, aby išli sa rozhodnúť spolu s ostatnými ľuďmi, čo ideme robiť s touto krajinou, že to vlastne znelo, že brutálne ako magic pre to dieťa. No a potom mám takú druhú konkrétnu spomienku a to je vlastne George Bush. Neviem prečo. Mladší. Ja som si to až potom vlastne už neskôr som si to nejako snažila nejak datovať, že čo to bolo. A myslím, že to bolo vlastne v 2004, keď ho vlastne druhýkrát zvolili, tak on vtedy bol asi však furt aj u nás v telke, že sa o tom akože aj tu na niečo povedalo a vtedy vlastne som to tak podľa mňa prvýkrát začala nejako tak akože vnímať a sa o to zaujímať a podobne a preto potom to malo následok taký, že keď sme potom v škole hrali pantomimu, tak sa mňa hádali, že budem nejaká Radičová alebo niekto, lebo ja som o takých veciach chcela rozprávať a oni vlastne nevedeli, kto to je. Takže hej, s tým Bushom to začalo. Si spomenula rok 2004, mňa vtedy vyhodili z vysokej školy. Tak inde to len tak boli. Akože generačný áno. Ja som mal 5 rokov vtedy. Takže. Tak to chodí v živote. No, akože konvergencia, pretože moja prvá politická spomienka je 9/11, tak keď sa dostala si na vysokú školu. Čiže 2001 a pamätám si, ako som prišiel do školy a vlastne rozprával som všetkým spolužiakom, že čo sa teda stalo. A oni vlastne moc ako nevedeli, hej. Ale pre mňa to bolo, ja si to pamätám stále veľmi živo. A potom tak akože konkrétnejšia, že kedy som prvýkrát začal vnímať na Slovensku politiku veľmi intenzívne, nad rámec nejakých ako debát, ktoré si pamätám starých rodičov, mečiarizme a tak bola úplne zabudnutá kauza privilegium svojho času. To sa mi fakt len mári. No, akože aj mne, hej, ale pamätám si, že toto veľmi rezonovalo. Neviem, kedy to bolo, 2006? OK. Ja chcem povedať jednu vec, že je to strašne zvláštne to proste vnímať, lebo to, čo aj ty, Zuzka, hovorila, že sa rodila nejaká občianská spoločnosť, že pre mňa to tiež bolo, a ja som mal 9 rokov,
keď to celé vypuklo v novembri. A že naozaj, že dovtedy sme my ako deti absolútne nevnímali, že tu sú nejakí politici alebo niečo to. Oni boli vlastne tak nudní. Počúvaj, nie, ja musím nesúhlasiť a pre historickú pamiatku na môjho detka. Môj detko bol z Moravy a on bol dieťa továrnikov, ktorí o dosť veľa vecí prišli za komunizmu a on bol veľmi starý a veľmi chorý a chodil tak o barlách a s tou zmiešanou moravskou slovenčinou mi stále Samko, pamatuj, tohle jedného dne nebude proste. A bohužiaľ zomrel, že niekoľko mesiacov pred 17. novembrom, ale je to téma stále rodinných stretnutí, že to by mu pridalo na živote ešte 20 rokov. Ale my sa zaraz možno len zle chápeme, lebo samozrejme, že to bola téma, v zmysle tomu môj starý otec prišiel o všetko v 48. Čiže ono to tam bolo, len hovorím, že sa nebavilo tých politikov, lebo toho nikto nechcel ani čítať tie noviny. To boli také správy na ústrednom výbore, sa pri príležitosti výročia oktobrovej socialistickej revolúcie dohodlo, že koho to zajímalo. To bol taký jazyk, že vieš, že to boli nezajímaví, že to, čo prišlo potom za mečiarizmu, keď sme žili všetci tou politikou a vedel si ocitovať, čo ktorý politik rozprával. Skôr na toto narážam, ale že na ten vznik občianskej spoločnosti, že zrazu ty si bol 9-ročný chlapec doma a v tom dome sa stretávali ľudia, ktorí prišli, že odvedľa sa proste len radiť. Vieš, že otec pracoval vo východoslovenských železiarniach, polovica dediny tam pracovala, čiže oni vedeli, čo, chlapi, budeme štrajkovať, čo to vlastne je. A ideme sa zapojiť. A že zrazu predtým neexistovalo, že sa dospelí ľudia takto otvorene doma rozprávali, že idú niečo urobiť, čo kolektívne, čo môže zasiahnuť do ich životov, že zrazu som sa tak inak začal pozerať na tých mojich proste rodičov, že naozaj som vyzýkal z tej apatie a z takého pocitu nemohúcnosti, že zrazu niečo vzniká. A druhá vec, čo bola, ktorá nasledovala tesne potom, to bol naozaj, že možno december, že to mám dodnes v hlave, že ako žiačik som išiel, naša učiteľka, ktorá nás vždy napomínala, keď my sme vyrastali na dedine, čiže v silne kresťanskom prostredí, kde my sme sa zdravili, pochválen budeš Kristus, lebo keď si sa inak pozdravil, tak tá babička ťa umlátila dážnikom. Takže mala pravdu. No, takže vlastne a ja som sa tej učiteľke, vieš, takto pozdravil a teda pozdravil tým pozdravom čest práci, lebo to sa od nás v škole vyžadovalo. A tá učiteľka, ktorá na tom trvala vždy, nás takto zastavila a povedala, nie, už nie čest práci. Už pochválen bude Ježiš Kristus. Vieš? A tesne vedľa, no. Mne v tej detskej hlave zrazu, vieš, to bolo, že sa ti to otočilo, že čo? Ešte raz? Akože, vieš, že čo sa tu deje? A že jak to preznamenalo to, že vlastne tí všetci, ktorí predtým nás chceli ostrihať v školách a tak, boli zrazu tí najväčší demokrati. Bola to prvá lekcia z toho, že si dávať vlastne veľký pozor na ľudí. Existuje aj taký vtip, ktorého iba pointa je, hej, že stretnú sa dvaja ľudia v obchode a človek pozdraví na stráž a ten druhý mi povie, už nie na stráž, už čest práci. No, ale ja si to tiež takto pamätám. Pamätám si tú učiteľku, ktorá prišla do triedy a povedala, tak od dnes nie som súdružka učiteľka, už som pani učiteľka a už sa zdravíme, dobrý deň. A ešte si pamätám, že stále mi prepínali telku z rozprávok na nejaké demonštrácie, hej. To bolo pomerne rozčuľujúce. A stalo sa nám to, Tomáš, čo sa stáva tak sviatkom po nejakom čase, že už to len tak zovšednelo, je to taký folklór, akože dáme si deň voľna, nejaký čoraz starší ľudia porozprávajú o tom, ako to bolo, kto sa s kým pohádal, kto to pokazil a nič. Je to, akože ja veľakrát nad tým rozmýšľam, lebo je to vlastne taká vec, ktorá sa 35 rokov od takých udalostí zákonite v istom zmysle musí udiať, lebo ak tomu sviatku my nedáme nejakú náplň a my sme národ, ktorý veľmi nevie oslavovať sviatky. Keď sa pozriete, ja si myslím, lebo málo vyhrávame majstrovstvá sveta v hokeji. Áno, podľa mňa, ak by bol 11. maj štátnym sviatkom, to víťazstvo v Göteborgu, tak podľa mňa, že by to mohol byť príklad toho, jak aj ostatné sviatky oslavovať, lebo tam by si vedel, vieš, prísť vôbec neviem, o čom rozprávať. Prísť na tribúnu lebo teba sa to netýkalo, ale je časť ľudí, ktorá ja som vtedy mal akademický týždeň, si predstav, ako sa učíš na maturity, keď chlapci naši zlatí sa práve stávajú zlatými chlapcami, akože nenaučíš sa nič. Myslím, že veľmi na zlú cieľovku teraz sa obraciaš s týmito svojimi nostalgickými spomienkami. Oslovujeme aj iné cieľe. Vráťme sa k 17. novembru. No ale ja k tomu smerujem, že my sme vlastne ako keby to nedokázali za tie roky naplniť niečím, čo by nás, vieš, lebo v tom čase mám pocit, že
v tom roku 89 nás to spojilo tak naprieč proste všetkými kategóriami a spektrami a postupne sa to znovu defragmentizovalo proste, že 35 rokov je tak dlhá doba, že, lebo zoberte si, tá nová generácia, ktoré to už nezažili a majú to z rozprávania, ja sám si pamätám, neviem, ak si to vy zažívali, keď bolo výročie SMP, že pre nás decka to bolo, my sme sa na to pozerali, tam prišli obskúrni starí páni, ktorých oslovovali partizáni, ale to veľakrát boli ujovia, ktorí možno cigaretu dali reálnemu partizánovi, vieš? Lebo to prešlo tam okolo nás v tých Košicách, ani nevieme ako. V Čani. Ale už to boli vlastne akože partizáni. Boli to historky, ktoré nejako nesúviseli. Pre nás to bolo niečo, či sme sa my nevedeli nejakým spôsobom stotožniť, lebo čo tu nám tu rozprávajú. A že my sme si to museli tomu sviatku a vôbec tej historické udalosti nájsť my sami ako keby tú vlastnú cestu. A toto je možno to, čo je u nás na Slovensku s týmto sviatkom momentálne, že ho nevieme ako keby nejak prežiť. Ani no dobre, ale počkaj, ale teraz už nebudem súhlasiť. Počúvajte, a nedieje sa teraz náhodou to, že možno, že prvýkrát tento rok, že sa to naplňa, že sa fakt, že akože sa deje, že sme vždycky mali pocit napríklad, že hej, že ide človek do Prahy, tam sú plné ulice, prejdete proste a deje sa akože skoro v celom centre mesta niečo, potom sa tam spieva z balkona, tam je absolútny stisk, proste akože stovky až tisíce ľudí, ale však teraz napríklad tento rok sa deje množstvo vecí, nie je to tak? Je to tak. A myslím, že už aj táto debata vlastne započína taký ten týždeň, kedy sa bude... To započal Mišo Havran v nedeľu. Áno, ale keď sa bude rozprávať o demokracii, a to je super, že proste je krajina, kde sa týždeň v kuse rozpráva o demokracii a tá druhá časť, myslím, Smer a podobne budú robiť všetko preto, aby to bagatelizovali, čo iba dávajú hybnú sílu tým, ktorým by sa možno aj nechcelo, ale tak sú naštvaní na to, radšej teda pôjdu na to 17. novembra. Otvára sa divadlo, robia sa koncerty, debaty, proste spomínania, ale aj ten happening, alebo ako by som to mala nazvať, tá oslava toho 17. novembra na tom námestí je vždy obrovským sviatkom a nepamätám si rok, kedy by sa tam trebárs neštrngalo. Nemáme to tak ako, ja neviem, Američania majú deň proste, že nemáme k tomu obrovské obrady, ale to možno ešte všetko príde, ale máme už k tomu ten obrad toho štrngania kľúčami, aj keď teda niektorí ľudia už musia hľadať kľúče. No akože teraz nemajú doma kľúče. Teraz už to musíme naozaj, akože možno máme jednu z posledných príležitostí to konečne vybudovať, hej, tie akože symboly, návyky asi, nie? No. Ale ja si napríklad nemyslím, že by žiadne oslavy neboli. Ako ja si stále pamätám, že boli rôzne manifestácie, že boli rôzne akcie, rôzne festivaly. Na 17. novembra vychádzali ako knížky. To je jedna vec. A druhá vec si myslím, že to není iba tak, že by vlastne ten symbol bol funkčný, povedzme len pre tú ako opozičnú časť spoločnosti. Že zase nezabúdajme na to, že Robert Fico, proste politici Smeru, ako sa od toho dištancujú v rôznych kontextoch, ale napokon v 2020 organizovali protikovidové protesty na 17. novembra. On si to do nejakej miery potom, že prisvojil, že tá demokracia je jeho. Oni si to veľmi radi ako privlastnia. To je úplne, akože takto je, proste tak fungujú tie kolektívne symboly, že každý má nejakú inú interpretáciu. A tretia vec, ktorú som chcel povedať, že ono to nie je podľa mňa možno vždy také zlé, keď nemáme úplne ten horiaci, intenzívny vzťah k symbolom, pretože ich potom vieme vnímať v nejakom ako nuansovanejším možno spôsobom, vieme sa k nim aj kritickejšie vyjadrovať, vieme o nich uvažovať a nie ich iba oslavovať. A to si myslím, že je tiež ako dôležitý aspekt toho, že ako by sme mali hovoriť o novembri alebo ako akýchkoľvek iných udalostiach v moderných dejinách. No veď zauvažoval Ľuboš Blaha o 17. novembri a vyšiel mu George Soros. No toho sa ako bojím, hej. Karolína, vieš, čo ma zaujíma, že kedy si sa dozvedela o 17. novembri? Že kto ti to povedal, kde ti to povedal, čo ti povedali? No, veľmi prozaicky som sa o tom dozvedela z kalendáru. Lebo to bolo, neviem, som bola asi že v prime alebo niečo také a tak vlastne nejdete do školy, lebo je štátny sviatok, tak som vlastne zisťovala, že prečo nejdem do tej školy, že čo sa deje a tak som sa pozerala do toho kalendáru a vlastne doteraz si to tak nejako vizuálne pamätám, že 17. november, deň boja za slobodu a demokraciu Klaudia. Klaudia má vtedy meniny, takže tak to tam mám. No a vlastne potom deň na to som prišla do školy, lebo tak už nebol sviatok a som mala spoločečku Klaudiu, takže som šla za ňou, že Klaudia, že ty vieš, na aký deň máš meniny, že deň boja za slobodu a demokraciu. Ale ja som vôbec nevedela, že čo to znamená, lebo u nás doma sa nikdy akože o takých veciach moc nerozprávalo.
A tak potom som začala akože nejak o tom zisťovať, tak som tam evangelizovala triedu ohľadom toho, že to je proste strašne cool. No a potom že ako sa o tom nejako rozprávalo, no viem, že som bola dosť nahnevaná, keď potom o pár rokov neskôr, že keď už v dejepise, keď sa dostanete cez rôznych akože dinosaurov. To ma zaujíma, lebo môj dejepis sa skončil v roku 45. No, na strednej škole, vážne. Áno, tak asi po 8 rokoch, hej, že sa zrazu dostaneš, zrazu 20. storočie, hej, no a tam pozerala som si tú učebnicu a pozerala som si nejaké tie osnovy a vlastne končilo to nejakými 80. rokmi, hej, 20. storočia. No a tak som akože sa pýtala tej učiteľky, že ak je to možné, že však tam potom ako 89. a 90. roky, že zaujímavé veci. Už som mala načítanú, už som nevedela len tú Klaudiu. No a vlastne, už to bolo vlastne v období, ak som začala robiť nejaké protesty, tak mala som taký protestný mood, vlastne som začala veľmi konfrontovať tú učiteľku, že ak je to možné, že o tomto sa nejdeme rozprávať. A ona bola strašne taká, že no tak čo by sme sa o tom rozprávali, že však to bolo nedávno a nevieme to nejako akože objektívne, historicky vyhodnotiť. To ešte nie sú dejiny. A tak. Áno, tak som to povedala. A ešte to nevieme vyhodnotiť, nevieme, či to bolo dobré. A teda potrebujem aj povedať, že to teda nešlo o nejakú učiteľku, ktorá by šla akože spochybňovať to, alebo nejakú bývalú súdružku, alebo čo. Ale akože vyslovene teda takýto, aj keď teda potom neskôr mi nadávala, že nechodím do školy, lebo furt chodím za nejakým prezidentom, premiérom, takže mala som s ňou problém ešte aj neskôr. Priority. Ale ale teda toto ma vyslovene dostalo, neviem, že ako to úplne vyzerá teraz, ale že ako potom vlastne môžeme nejako ako keby budovať vôbec ten vzťah tým sviatkom a vôbec nejakú tú dôležitosť, keď ľudia to dostávajú podané takto. A zase nemám úplne takú ružovú predstavu, že v každej domácnosti sa tak akože ľúbivo rozpráva o demokracii a o tom, že aké to je dôležité a čo sa dialo. Ani nie, no. Takže toto je také podľa mňa veľké sklamanie, lebo potom sa pozrieme na, lebo ako vieš, že v tom Česku, že to je taká dlhodobá vec, že ideš do hospody a máš tam toho Havla a vlastne nejak sa to k tebe dostáva. A tu ja si pamätám ešte možno späť k tej otázke predtým, že o tých oslavách. Ja si pamätám, že v 2018 som bola prvýkrát na tých oslavách SMP v Banskej Bystrici a bolo to pre mňa strašne také akože špeciálne v tom, že wow, že my akože normálne vo veľkom oslavujeme nejaký sviatok, že nevedela som o tom predtým, že niečo také sa deje. A zrazu potom tam nabehli strašne veľa desiatky ľudí v tričkách Komunistická strana Slovenska, takže z toho som bola tiež v šoku. A že aké to je vlastne smutné, že keď to nemáme v tom verejnom priestore, ako napríklad v Prahe, že akože vyslovene sa to dostane pred oči všetkým, ktorí aj nechcú, hej, že tu mám pocit, že častokrát sa to dostane iba k ľuďom, ktorí to priamo vyhľadávajú, čo je trochu škoda, no určite. Ja by som chcel na to napojiť, lebo my sme predtým to jedno kolo diskusie uzatvorili s tým, že ja som hovoril, že mám pocit, že sme nenašli ten obsah na tú oslavu, ale ja som to nemyslel v tom, lebo jasné, že vznikajú veci, organizujú sa veci, ale tam sme my. Ale ja som skôr naražal vlastne na to, že ja ako chalan, ktorý vyrastal na východe Slovenska a vidím aj teraz, keď som tam, že nám zmizli ako keby z tých priestorov našich tie symboly v zmysle, že pamätám si, keď ja som bol malý chlapec, prišiel som k svojim starým rodičom. Oni mali na sekretári Ježiška, Panenku Máriu a Masaryka. To bolo pre mňa niečo, že za komunizmu, lebo pre deda to bolo niečo z jeho detstva, že nám vznikol štát. Že jeho otec sa vrátil z Ameriky po 8 rokoch, kde pracoval v železiarniach v Pittsburghu, lebo uveril tej myšlienke, že po tom Uhorsku tu ideme niečo postaviť naše a pre nich ten Masaryk bol, a to bol symbol, ktorý, a dneska, chod sa pozrieť do hoci ktorej domácnosti my sme sa toho zbavili. Nemáš celkom pravdu, ja ti preruším, ale poznám domácnosti a moja k ním patrí, kde na stene visí kúsok ostnatého drôtu z Devínskeho plota. Že ho mám a majú ho moji ex-svokrovci a majú ho aj moji súčasní svokrovci. A proste, akože poznám domácnosti, kde áno, ale to poznám aj ja, ale hovorím o tom celkovom zmysle toho. Ja si myslím, že to sa vyrovná tomu Masarykovi, to je tiež symbol. Áno, je to symbol, ale ja hovorím o tom, že ja si myslím, že ja som videl tú nechuť, ako keby, a veľa z toho urobili tí komunisti za 40 rokov, že aj my sme, však si pamätáte, teda vy nie, ale na 1. mája proste nás nútili do tých okien lepiť tie. My sme vlastne keby trošku chytili taký odpor k takému, lebo to bolo preto, že oslavovať to násilu, dávať tomuto
ten nekritický a v niečom proste ľudia sa na to v istom momente ako keby Ale ja si myslím, že je vykašľali. správne neoslavovať konkrétneho človeka ako symbol nejakej demokracie, nejakej väčšej abstraktnej veci, ktorá nás presahuje, pretože konkrétny človek nikdy nie je dokonalý a má svoje chyby, ktoré A sa mu nestojí dajú to na ňom. vyčítať. Ja si myslím, Nepadá. že je správne, že už nemáme ikony vodcov a spasiteľov, ale dokážeme si proste určiť kus predmetu, ktorý nás týral. Ja som veľký odporca spasiteľov v politike, lebo neviem o takých, pri ktorých by to Takže dopadlo. možno fajn, že nám už nevisia akože obrázky nejakých činiteľov. No hej, len akože, však jasné, ale potom podľa mňa by zaujímalo, že ako by vyzeral prieskum, že koľko Slovákov reálne vie, čo bola prvá Československá republika, lebo podľa mňa tá poznateľnosť toho aj nejak historicky klesá aj kvôli tomu, že my nevieme o tých ľuďoch, že vlastne, že alebo koľko ľudí vie, kto bol Samozrejme, Garci, máme vedieť o Kubišom tých a ľuďoch, podobne, máme že... poznať ich mena. Ja hovorím, nemajú vysieť na stene v obývačke. Ale to je iba môj osobný názor, však ľuďom visí na stene v obývačke hoci čo. Zuzka. Ja by som ešte možno povedal jednu vec, že podľa mňa ako tá otázka je... Hej, ja s vami súhlasím. A podľa mňa tá otázka je vlastne, ten problém je o tom, že tá paleta rôznych názorov na november, a možno nie ani tak na november, ako na ten ponovembrový vývoj, je rôznorodá. Hej? A že nežijeme v spoločnosti, v ktorej by ten, možno ani naozaj nie ten november, ale ten ponovembrový vývoj bol univerzálne vnímaný ako ten najpozitívnejší z možných svetov. Máme stále vlastne pomerne dosť ľudí, ktorí sa pozerajú aj optimisticky na tú prednovembrovú minulosť. Prečo? No, ja si myslím, Boli chudší. Mladší. No určite, akože nejaká časť z nich bola štihlejšia, mladšia, zaujímavejšia a žili ako príjemnejší život, alebo čo. Ale tak keď sa pozrieme realisticky na tie prieskumy, tak je to zhruba polovica spoločnosti. Hej? Ale tam sú aj mladí ľudia už potom. A presne tak, sú tam aj mladí ľudia. Akože keď štatisticky si to počítam, tak samozrejme, že k negatívnemu obrazu ponovembrového vývoja tendujú starší ľudia, ale aj medzi tými najmladšími kohortami máme proste stále, neviem, 30% A to ľudí. sa tak nesie ako, že to sa odovzdáva generačná informácia, alebo čo to Ja je? si myslím, že časť toho sa samozrejme odovzdáva a časť toho je vlastne statement do súčasnosti. Je to statement o tom, že ľudia nie sú vlastne spokojní s tou ponukou, ktorá prišla. Časť ľudí nie je spokojný s tým, ako vyzerala tá transformácia a možno, že áno, malá časť ľudí sa pozerá ako optimisticky s nejakou nostalgiou späť. Hej? Ale je to podľa mňa aj problém vlastne súčasnosti a toho, akou prízmou si tí ľudia potom interpretujú tú minulosť. Mám tu na teba takú zákernú otázku. Je to, že títo ľudia existujú, že je to, že chyba alebo zlyhanie demokratického zriadenia? Hej, no ja si nemyslím, že to je chyba, že máme nejakú názorovú pluralitu, ktorá sa týka vlastne Dobre, ale našej oni si minulosti. myslia to, čo sa nám nepáči. Hej, no to je strašný problém, že si ľudia myslia to, čo sa mne nepáči. Ja si napríklad strašne osobne nemám rád. Ale ja si nemyslím, že to je chyba. A my vidíme, že to je fakt, ktorý vlastne existuje naprieč tým bývalým východným blokom. V každej krajine existuje nejaká nie veľmi zanedbateľná časť. Aj v Českej republike je to 30 a cez 30% ľudí, ktorí sa pozerajú na ponovembrový vývoj ako negatívne, respektíve preferujú ten socialistický režim. U nás je to až 50%. Ale určite to hovorí o nejakom type zlyhania tej spoločnosti v tom, že asi nebola schopná dať adekvátnu ponuku, adekvátne saturovať tie predstavy, ktoré ľudia v 89. mali a možno, že doteraz vlastne nedáva dobrú ponuku, ktorá by ľudí presvedčila, že tá súčasnosť naozaj ako stojí za to, aby som tak povedal. Keď môžem na toto nadviazať, nemyslím si, že to nesplňa nejaké predstavy. Ja si nemyslím, že tie predstavy boli správne. Dodnes deň si ľudia mýlia demokraciu, ako slovo demokracie, že je podstatné meno, alebo nejaká vec, ktorá existuje. Demokracia je sloveso. A to znamená, že to je mierne aj nepohodlné žiť v demokracii, pretože sa musí permanentne každý deň, tak ako vzťah, sa musí proste budovať a je to nepohodlné. To je ako to tričko, že furt dačo. Furt dačo. Áno. A to niektorí ľudia považujú za únavné a chcú stabilné, akože nivo stabil, proste aby sa nemenili veci. Druhá vec je, a prepáčte, to bude trošku, ale preto to poviem rýchlejšie, lebo je to dlhšie. Čiže počúvala som taký podcast s utečenkyňou z Kórei,
ktoré sa podarilo ujsť až do Ameriky. Bolo to nesmierne zaujímavé, pretože povedala, že si myslela, že má rakovinu mozgu, že má nádor na mozgu, dokonca aj robili veľké vyšetrovanie, pretože ju permanentne, odkedy prišla do tej Ameriky, čo bolo jej sen proste ujsť z tej hroznej krajiny, bolela hlava. A vlastne nemala žiaden nádor ani nič, bolela ju hlava z rozhodovania. Ona prišla z krajiny, kde sa nemusela o ničom rozhodovať, do krajiny, kde sa musela rozhodovať medzi 80 farbami cukríkov, hej, a to hovorím iba o jednom kroku cez ten deň. A proste v demokracii ľudia sa musia rozhodovať a dokonca za seba. A naozaj to je veľmi únavné. A niektorí ľudia dokonca vedome povedia, že to nechcú, že chcú radšej niekoho, kto im obmedzí nejaké práva a slobody, ale bude im hovoriť, že páči sa ti toto a teraz si šťastný. To asi nemyslím úplne. Ktoré z toho všetkého, čo som povedala? Čo práve? Nemôžeš tak všeobecne nemyslieť úplne. No, ja si myslím, že to nemôžeme personalizovať na otázku rozhodovania, neschopnosti sa rozhodovať, že nemôžeme ako pri tak veľkej časti spoločnosti hovoriť o tom, že je to časť z tej časti. Hej, možno, že časť tej časti, OK, ale nemôžeme pri tak veľkej časti akoby generalizovať, že to je nejaká ich chyba. Samozrejme, že proste rozhodujeme sa sami za seba, úplne v poriadku, ale myslím si, že to, čo ľudí ako často aj irituje, je treba to, že nie každý má rovnaké východiska k tomu rozhodovaniu. Myslím si, že ich irituje napríklad aj to, akým spôsobom prebehla tá transformácia v 90. rokoch. Myslím si, že ich iritujú rôzne ako existujúce nerovnosti, ktoré oni ako spätne vnímajú, že vlastne v tom zidealizovanom socialistickom systéme, ako ho oni vnímajú retrospektívne, neexistovali. Alebo respektíve existovali do menšej miery. Áno, ale ja som iba to chcela tak rozdrobiť na viac farieb, že možno v tej celej časti, čo ty hovoríš, je aj takáto časť ľudí, ktorí naozaj sa nechcú rozhodovať. To sú ľudia, ktorí, áno, presne ako ty hovoríš, majú pocit krivdy. Áno. A my sme tu inak však aj Československo mali vlastne takých ľudí. Ja si pamätám, ako Václav Havel na nejakej konferencii o tom hovoril vlastne aj, že o jeho spolupracovníkoch, ktorí niekoľkokrát boli vo väzení a vlastne keď sa teraz dostali z toho väzenia, tak oni sa chceli do toho väzenia dostať späť, lebo presne opäť kvôli tomuto aspektu rozhodovania, že vlastne čo človek oblečie, na čom bude pracovať, čo bude robiť, že ono sa to vlastne deje asi všade nejako. No je zaujímavé, že v Číne napríklad presne kvôli tomu vraj zo začiatku neveľmi úplne fungovala tá spevácka talentová show Superstar, lebo Číňania na to neboli zvyknutí. Že si môžu vybrať? Že si môžu zrazu, vieš, ako poslať hlas a oni, vieš, že niektorí sa báli. Sa zrazu pýtajú na názor. Niektorí sa vyslovene báli, akože posielať, či to akože presne, že, vieš, že a to si predstavte, že v akom štádiu ako keby toho regresu musíš byť v rámci spoločnosti, že vlastne sa dostávaš až do takých ako keby schizofrenických akože stavov, ale ja trošku si myslím, že v niečom nás toto zastihlo po tom 89. nepripravených, že ako keby veľká časť nebol čas, tie veci po tom 89. išli tak rýchlo, a museli sa tak rýchlo zrealizovať, že nebol čas sa ani len zamyslieť na to, že ale my sme tých ľudí hodili bez manuálu do niečoho, čo, vieš, to bolo 40 rokov pre Boha, vieš, kedy sme vlastne mnohí z tých ľudí nemuseli riešiť, že nič, ani sa len že zamýšľať. Ako keby, čiže... Zrazu revolúcia, rozpad Československa, zmena úplne ekonomickej situácie. Privatizácia, vieš, akože voľný trh, kde zrazu mnohí ľudia zistili, že keď ich nikto nezamestná, tak musia vymyslieť niečo sami, že to bolo... podľa mňa v tej spoločnosti to bolo strašne cítiť a aj to rozdelenie obrovské v spoločnosti, ktoré prišlo, že v rodinách sa nenávideli, do veľkej miery súvislo, vlastne bolo dôsledkom presne tohto. A ja si myslím, že stále sa to nevyrovnalo a dnes sme ako keby znovu tam v nejakom, že sme sa otočili jak na kolese a vrátili sa ako keby znovu do tohto bodu. A tu už je potom tá otázka, že či ako keby, lebo už si myslím, že na toto teraz už bol čas aj sa zamýšľať, aj vlastne, že to, čo my teraz žijeme, aj pri tejto štvrtej vláde Roberta Fica, že ako alebo tomu, čo sa deje v tejto krajine 35 rokov po, že toto je pre mňa oveľa závažnejšia otázka, lebo myslím si, že aj z pohľadu nazerania cez spoločenské vedy a vôbec, že máme tu plno ľudí, ktorí už to sledovali a rozpráva sa o tom, učíme sa o tom, že to pre mňa je
tento stav, kam sme to znovu vrátili, oveľa fascinujúcejší a oveľa viac podľa mňa hovorí o nás ako vtedy, keď sme boli vrhnutí do toho vlastne len tak. No inak je sranda, že keď si zoberieš, že komunizmus tu bolo 40 rokov a toto teraz akože sa bavíme pri 35. výročí, že to už je skoro, že takisto dlho. Tak ja si myslím, že by sme mali začať zohľadňovať celý ten chaos pandemický, ktorý sa udial a myslím si, že to je ďalší míľnik, od ktorého sa píšu naše dejiny a nielen naše, ale celoplanetárne v demokraciách, kedy vlastne vznikol abstraktný nepriateľ. Ľudské mozky si nevedia dať radi s abstraktným nepriateľom alebo so strachom z abstraktna, preto vyhľadávajú konkrétnych nepriateľov. Populistickí politici dokázali toho nepriateľa nájsť a označiť, takže ich strach sa premenil na nenávisť voči niečomu konkrétnemu, čo ich upokojovalo, a to je deštrukcia tej demokracie, v ktorej teraz sa nenachádzame len my, ale od Ameriky celým tým spektrom európskym, demokratickým až na východ. Vidím, že konečne so mnou súhlasíte. Ja tak potichu prikyvujem. Podarilo sa, chcel povedať, že práve súhlasím a že vlastne myslím, že vo východnej Európe ako dlhodobo bola taká tendencia, že všetko hodíme na ten postsocialistický syndrom, že vlastne ten socializmus pokazal tých ľudí a oni odtedy nie sú schopní prijať slobodu. Ale odtedy naozaj máme 35 rokov a je to 35 rokov aj plných rôznych kríz, ktorých myslím, že tá covidová práve je jedna z tých najvýraznejších, ktoré sme zažili a ktoré ako otriasli tou globálnou politickou situáciou takým spôsobom, že je to vlastne naozaj radikálne. Čítal som aj nejaký článok o tom, že teraz už pomaly dobiehajú posledné volebné cykly, ktoré ešte boli dielom pandémie a že alebo teda predpandemická, že teda veľmi majú voliči takú tú nemilú tendenciu, že vytrestať. Že to je jedno, kto vládol, hej, ale že vymeníme to. Voliči ako veľmi radi trestajú tých politikov aj za prírodné katastrofy. Za ktoré nemôžu, áno. Ináč dejinne, a píše sa o tom napríklad aj v Čapkovej hre Biela nemoc, dejinne, neviem, či ste si to všimli, vždy po pandémii prichádza, po veľkej pandémii prichádza vojna, pretože ľudia si nevedia rady s tým chaosom, tá ľudská spoločnosť. To je veľmi dobrá správa, lebo aj po výrazných civilizačných vynálezoch, ako napríklad kníh tlač, prišla vojna, teraz sme tak vymysleli internet, tiež nám to tak pomáha vo všeobecnosti, no. Dobre, pekne sa rozprávame. A tak ona prišla tá vojna, takže už sa jej nemusíme báť, už je tu. To sa jej musíme báť, keď teraz sa už je musíme báť, lebo to nemusíme sa báť. Áno. Ty si sa zúčastnila aj aktívne 17. novembra. Áno. Jednu otázku mám, že ako si sa k tomu dostala, ale druhú, ktorá ma ešte viac fascinuje, a to podľa mňa Karolína bude vedieť, o čom hovorím, že vy keď ste napríklad robili to slušné, alebo predtým, však ja ešte si pamätám protikorupčné pochody, to mám hovoril, ja to také, akože malé deti tam niečo akože vykrikujú, hej? Ty si vtedy mala 16 rokov. Áno. V tebe niekto povedal, že čo ty tu krpatá? Nie. Vtedy myslím, že to bolo tak rýchle, tak dynamické, tak hrozne intenzívne všetko, čo sa dialo, že každá ruka prišla vhod. A ja som sa proste nepýtala a na Vysokej škole muzických umení sa diala istá aktivita. Tam ma nepustili, lebo som bola moc mladá, tak som išla oproti do verejnosť proti násiliu, kde som povedala, že ja budem pomáhať. A keďže všetci sa zaoberali veľkými myšlienkami, tak mi dali krabicu s peniazmi. A je to úplne prostý príbeh toho, že som mala na starosti financovanie VPN. Prisám, neukradla som ani 1 korunu. Kde to bola taká veľká papierová krabica, kam ľudia nosili peniaze do nej. Dokonca prstenie si dávali dole dámy a bolo to veľmi dojemné. Tú krabicu som tam strážila, z nej som chodievala do mliečaku kupovať občerstvenie a večer sa to všetko vysypalo, zrátalo a vlastne platili sa za to plagáty, propagačné materiály, benzín, výjazdovky a tak ďalej a tak ďalej. A keďže všetci chceli mať veľké myšlienky a ja som ešte žiadne nemala, tak som dostala na starosti peniaze. Toto bol môj zástoj vo Nežnej revolúcii. Jak to mohlo krásne dopadnúť, keby tebe dali na starosť aj národný poklad Slovenska, vieš? Kto ho má na starosti? No horšie to dopadnúť nemohlo, ako to dopadlo, áno. Takže toto bola moja cesta, ale tá aktivita, že prečo som to išla urobiť, nemám mŕtvý šajn. Vieš čo, neviem. Proste neviem, ja som sa nezobila, že ja som aktivistka. Ja som proste začuchala silné emócie a išla som po nich a proste bola som tam najšťastnejšia na svete, lebo som mala pocit, že žijem dejiny. A odvtedy mám ten pocit každý jeden deň, že my tu žijeme dejiny.
Niekedy chvála Bohu a niekedy žiaľ Bohu. Človek nechce vždy žiť dejiny, vieš? Niekedy by si akože, by som žil iba, že november. Taký akože obyčajný november. A stále nejaké dejiny proste. Vieš, ja si myslím, že už sme si na to tak zvykli, že už by sme sa možno aj nudili, keby sme nemali čo. A teraz nechcem hovoriť mená, ale poznám jednu židovskú lesbu, ktorá sa šťastne vydala v demokratickej krajine a keďže tu nám musela byť stále aktivistka a musela proste proti niečomu za niečo bojovať za svoje práva, ona sa tam tak nekonečne otravuje, až sa tam v tej perfektnej demokracii cíti takmer zbytočná. Ja som žil v Dánsku niekoľko rokov. Je to o Dánsku. OK. A to bola taká strašná nuda. Ja som tam mal akože kamaráta, ktorý tam žije vlastne dlhodobo, on je zo Slovenska, učí tam na strednej škole. My sme sa bavili, že ako on tam žije. A on hovoril, že všetko je super, ale strašne sa nudím politicky. Ale nie je to taká veľká nádej, že ak vlastne nám odchádzajú tí mladí, že oni sa vrátia, lebo on im proste nebude chýbať toto. Vieš, tento večný bordel, kde musíš zachraňovať, kde sa treba skladať na nemocnice. Vieš, akože, že proste, že zrazu, že preboha, Mne na tom celom najviac vadí, že demonštrácie sú zásadne buď iba keď je strašná zima, alebo strašné teplo. Že ako ja by som navrhoval, že od vstúpili meteorológovia. Normálne áno, od septembra do novembra a potom ako slušní ľudia, škandály sa robia a protesty sa robia od apríla do polovice júna. Čo je zaujímavé, pretože napríklad George Soros vie ovládať počasie, to neviem, či viete, ale veľmi akoby nepracuje s touto kvalitou. Ale to by bolo krásne, že ak pri SMP bol ten príkaz, ktorý to spustil, tak o pár rokov by bolo, že nejakú tutanšiu revolúciu, keď Ilko povedal teraz. No. Vieš, že... Nič, ja zajtra napíšem Sorošovi, aké by sme chceli počasie. Sámko, neklam. Ešte chcem povedať jednu vec, a to sa myslím týka hlavne Karolinky, ale aj ostatných akože ľudí a podľa mňa tých všetkých, ktorí tu teraz sedia, možno aj tých, ktorí nás počúvajú, že ľudia odjakživ živa ľudstvo hľadá ako keby zmysel života. A ja som napríklad vynikajúca herečka a naozaj mala som... Ináč je to také na Slovensku netypické. Akože prepáčte, že mám sebavedomie, ale máš to aj na papieri, nie? No, ale o to nie. Akože mohla by som žiť... Teraz čo som to chcela povedať, teraz si ma úplne akože... Kto sa tu zasmial? Lukáš sa zasmial, Fila, a von. Zmysel života. Zmysel života, áno. Že ľudia odjak živa hľadajú zmysel života, ale podľa mňa akože budovať demokraciu alebo akože zaoberať sa tým, aby nám bolo lepšie na tom občianskom základe, v tým občianským postojom, alebo chrániť, dokonca zachraňovať demokraciu, môže byť pokojne zmysel života a nemusíme sa plácať proste v nejakých nemôžem povedať to druhé slovo, čo k tomu patrí, sračkách ani nič, pretože vlastne my máme ten zmysel života a dá sa s ním pokojne prežiť akože zmysluplný život, nie, Karolína? No. Áno, akože určite áno, len neviem, je to podľa mňa celkom také široké ešte aj v súvislosti s tým, čo predtým ste sa rozprávali ohľadom toho, že ako možno, že tí mladší ľudia vlastne vnímajú tento sviatok a podobne, že na jednej strane, že určite súhlasím, že mi to dáva zmysel, ako to hovoríš. Zároveň si myslím, že ľudia teraz, že je to veľmi taký zvláštny vzťah teraz toho občana a štátu, ktorý momentálne zažíva, lebo nemyslím si úplne, že teraz akože ten občan dlží tomu štátu, aby ho teraz nejako celý akože naprával, keď je v takom zlom stave, že by som určite akože, že keď niekto napríklad chce odísť, tak je to proste legitímne, že chce odísť. Jasná vec. No a tým pádom je to podľa mňa, že veľmi ťažké vyriešiť, lebo to, že keď niekto cíti tú misiu, že to chce robiť, je super, len vlastne sama neviem, aj keď som robila tie veci, že ako to robiť, že dlhodobo udržateľne, aby potom aj to vlastne stále, lebo no neviem, veľa vecí mi napadalo, strašne som sa stratila v tom, že to frustruje. Že... Aj ťa frustruje, ale dokonca aj tí ľudia, že vieš, napríklad všetci čakajú, že to budeš robiť že navždy, že to budeš robiť zadarmo, že nič vlastne nepokazíš. Že nič nepokazíš, presne. Musíš sa naučiť moje nie. No, jasné. Hej. Len tým, že na to není žiadna učebnica ani nič, tak vlastne stále aj o 5 rokov sa takto môžeme stretnúť a vlastne nebudeme mať na to úplne odpovede, čo je aj super, ale zároveň trochu aj frustrujúce. Víš, a znie to ako biznis plán, Karolina.
Tak, mám ich pár hlavy. Ja musím pochváliť Zuzkinu novonadobudnutú schopnosť hovoriť nie, lebo keď sme si raz telefonovali pre túto diskusiu a povedal som jej, počúvaj, nenatočila by si nejaké video, a hovorí nie. A je to také radostné nie. Ja ti s radosťou hovorím, že nie. Áno, lebo rozumiem, bola som aj ja už vyčerpaná tým, ako vlastne všetci sa na mňa obracali, postav sa za toto, natoč, pre nás video, pre nás zbieraj peniaze, chod na toto námestie, ale poď aj na toto námestie. A spätnú reakciu som častokrát dostávala, zabijeme ťa, vykop si svoj hrob a podobné laskomilky. No a potom som sa naučila hovoriť nie a vlastne som zistila, že tých ľudí to až poteší, keď im poviete nie takým radostným spôsobom, že vlastne sa to, že aj oni môžu potom vlastne niekedy povedať nie. Nie je moja nová akože schopnosť, áno. A keď to budeš hovoriť, nebudeš vyčerpaná. Tak. No jasne, inak pre mňa to bolo veľmi dôležité sa naučiť hovoriť to nie. Ja si inak aj pamätám, po akej udalosti sa mi to stalo. Ja som presne na takúto nejakú diskusiu ma pozvali do Spišskej Novej Vsi v 2018. A teraz prišla som tam, sme sa nejako dohodli. Jednak prišli tam ešte takí tí ľudia, čo sú dneska v LSNS alebo v tej inej strane, už neviem, takí tí mladí nackovia, alebo tam niečo mi vykrikovať. Nie, oni nie sú. A niečo mi vykrikovať. Každopádne potom to vlastne nejak, že organizovalo to mesto, alebo nejak študenti s mestom, ja už neviem, ale že keď bola nejaká iná diskusia, že to bol nejaký akože pravidelná vec, tak vlastne primátor toho mesta poskytoval nejaký hotel alebo niečo. Ale keďže zistil, že som tam ja, tak on bol zo Smeru, on zrazu povedal, že mne to nemôžu dať, tak oni ma ubytovali do takej akože v podstate takého schatralého domu v centre mesta, jak je tam na Spišskej Novej Vsi také oválne námestie, nedalo sa to riadne zamknúť a ja som celú noc iba čakala, že ma niekto príde zabiť, to bolo hrozné. Lebo ja som tady dostávala tie výhražné správy v podstate každý deň, hej, že 50. A potom som si povedala, že toto akože nestojí vôbec za to, takže som prestala chodiť. Neviem, či to znie tak smiešne ako mne a iným ľuďom teraz, ale to bolo hrozné, lebo ja som vtedy proste mala, že 18 rokov, ja som sa snažila dovolať úplne hocikomu, mňa nikto nezdvíhal v ten večer a ja som tam iba bola úplne posraná, to bolo hrozné. Ale zase oni nemali na výber, Spišskej väčšina domov v centre schatrala, čiže to je akože... No. Ale pozdravujeme do Spišskej. Ty máš šťastie, že nevidíš, ako som sa... Ja si budujem fanúšikov vždy v Novom Meste, ale... Áno. A máš ich veľa fanúšikov? Mám ich veľa, pozdravujem aj do Sniny. Ale čo chcem povedať, že ale na druhú stranu, a smerujem k tomu, čo vravila aj Zuzka, keď vlastne išla za tou emóciou v tom 89. roku, že niečo ťa napriek tomu, keď sa bavíme, že áno, nikto od nás nemôže očakávať, že niečo my dlžíme štátu a mali by sme, ale na druhú stranu, ty si išla, vieš, akože keď sa diali tie veci, tak zrazu ste tam vlastne boli vy, nebol tam, ani my sme to neorganizovali, vieš, a pritom by sme možno nás to mohlo napadnúť, že ako keby, že chopili ste sa vy toho ako generácia v istom veku a ja tomu ako v niečom, čo len chcem ako keby zdôrazniť, že aj dnes, čo mne trošku chýba, a to nie je, že by som mal nejaký vnútorný pocit, že sú to dlžní, ale mne chýba taká tá, nechýba, ale necítim až takú západnosť od mladej generácie, lebo mám pocit, že to je ten vek tej rebelie toho, kedy my si ešte tie ideály chceme nastavovať, že ja keď som mal 15-16 rokov, tak sme stáli pred halami, kde chodil Vladimír Mečiar z nejakého vnútorného presvedčenia, že proste to nechceme mať takto my. Že dobre, vy ste si ho zvolili, tie generácie pred nami, ale my to chceme mať proste inak. A toto isté som z vás proste cítil a myslím si, že ja sa pamätám vtedy, za nami prišiel taký redaktor z nejakej STV v tom čase a vravel, a čože vy sa takto proti štátu? A jeden môj kamarát dal geniálnu hlášku na tom, jak to napadlo, povedal, on si začal. Vieš? Štát si začal, no. A v nás to bol pocit také rebelie, áno, že proste, vieš, že a podľa mňa toto k tej mládeži proste akože určite nejakým spôsobom patrí, lebo my už sme veľakrát aj unavení. Ja som to delal na mojich rodičov, už oni prešli tým mečiarizmom a už som videl, že pri tom Ficovi už boli takí, že už akože my sme si už svoje prešli. Že teraz sa to chytte vy a že je to ako keby, vieš, je to táto éra, že znovu tá moc siaha na budúcnosť ako keby tých, ktorí tu budú o 20 rokov tou produktívnou vrstvou, vieš. Jasné, a možno iba by som to nejako uvedla do kontextu, čo som povedala, že ja to už hovorím, že po nejakej skúsenosti a
A že preto to má možno nejakú konotáciu, lebo aj keď som napríklad začala robiť tie protikorupčné protesty ešte, že to vzniklo tak, že som bola doma v kuchyni, pustila som si live prenos Národnej rady a tam ešte Bugár s Dankom proste robili... No, ale vieš už aj to, že si v kuchyni a pustíš si live prenos Národnej rady, to akože... Ja som to v živote neurobil. Ja to robím tiež, lebo my varíme, vieš. Zvláštni ľudia. A potom sa to nedá jesť, vieš, ja to... No, ale inak, možno neviete, ale vlastne pôvodne to bol, že protest proti Andrejovi Dankovi, aj to malo takú grafiku, ale potom sme to zmenili vlastne, hej. Takže, jasné, samozrejme, ale... Hovorím to teda aj po tej skúsenosti a s tým, že ja som to inak brala ako samozrejme. My keď sme robili tieto veci aj všetky tie veľké protesty a podobne, nejaké diskusie, vždycky tam boli aj nejakí ľudia, ktorí boli vlastne aj účastníci novembra a som to aj tak brala veľmi prirodzene, že samozrejme, že teda aj títo ľudia prišli. A dneska to vnímam už úplne inak, pretože oveľa väčšiu úctu mám vlastne voči tým ľuďom, že toľko rokov a toľko akože rôznych vecí a stále to není úplne tak, ako sme chceli, aj keď samozrejme je to proste niečo lepšie a stále tí ľudia sú proste aktívni, hlavne v tých menších mestách, kde naozaj tá anonymita funguje úplne inak, že častokrát vlastne tá demokracia tam stojí na pleciach úplne, že konkrétnych ľudí, na prstoch ich viete v niektorých regiónoch zrátať, a že to je naozaj niečo veľmi obdivuhodné. Oni nikdy za to nedostanú žiadnu cenu, žiadnu nejakú akože špeciálnu recognition. Väčšinou sú to ľudia, ktorých naopak ako keby, veľa takých som stretla, ktorých práve že sú ostrakizovaní tým svojim okolím stále. Veď tam vieš, kde kto býva. Presne. A to je vlastne to. A s touto emóciou vlastne som aj teda chcela povedať to, že naozaj ako keby, že nemôžeme, že podľa mňa, že potrebujeme vychovávať ľudí k tomu, aby cítili tú spoluzodpovednosť za tú krajinu a za svoj život v nej, ale zároveň to nemôže byť tak, že teraz akože musíte to robiť, inak ste proste zlí a ste zlyhali a podobne, lebo to nefunguje. Ja túto iba sekundu, ja to použijem na drobný product placement, keďže sme sa tu bavili o mladých ľuďoch. 28. januára, ak by ste sa rozhodli, a podľa mňa nevyhnutne sa musíte rozhodnúť navštíviť ďalšiu diskusiu z našej no však fantastickí sme. Tak 28. januára sa tu budeme rozprávať o tom, či pre mladých ľudí má zmysel žiť na Slovensku a budeme sa rozprávať s mladými ľuďmi. Takže budeme veľmi radi, ak sa rozhodnete opäť si nás vypočuť. Nech sa páči, kto chcel čo. Ja som len chcela povedať, že možno by sme sa mohli zbaviť toho, že pomáhať štátu a možno by sme mohli začať hovoriť, že štát sme my všetci. Si sa práve dopracovala ku francúzskému kráľovi. Nie, ja som sa dopracovala k štvrtému potlesku. Ja to rátam. Ja som v tejto chvíli zvedavý, či Dominik súhlasí. Sme my štát? A teraz, že s čím, akoby z tej palety tých vecí, ktoré boli povedané, že my sme štát? No. Áno, ale ja si myslím, že by sme možno nemali hovoriť iba o štáte a jednotlivcoch, ale mali by sme hovoriť o spoločnosti. Hej, a že tam je trošku ten problém, ktorý si myslím, že sa udial aj po novembri, že vlastne sme zabudli ako na spoločnosť. A zabudli sme na rôzne ako... Proste ako odignorovali sme to, že... To nemusí mať úplne každý tak ako my. No, že to nemusí mať každý tak ako my a že by sme mali vlastne kolektívne ako budovať tie väzby, budovať tie inštitúcie a budovať tú občiansku spoločnosť, ktorá bola spomenutá. A myslím si, že v tomto sme sa trošku strátili. A ako sme to mali robiť? To bola moja otázka, že dalo sa to nejako inak spoločensky a ekonomicky? Áno, ja si myslím, že sa to určite dalo nejakým spôsobom. Ekonomická otázka na Zuzku, tu ne? Nie, to bola na teba. No, ja si myslím, že sa to určite dalo nejakým spôsobom inak. Ja si myslím, že v mnohom sa to dalo inak. Myslím si, že sme úplne, povedzme, rezignovali na širšiu sociálnu politiku, rezignovali sme na ambicioznejšie sociálne projekty, úplne praktické veci sme odignorovali, hej, ktoré sa nám budú vrácať v dlhodobej perspektíve. Či už sú to klimatické otázky, či už sú to otázky bývania, či už sú to proste otázky kultúry a na tie veci ako jedného dňa budeme dochádzať, ak už na nich nedochádzame. Hej? Už pomaly dochádzame, ale už je pomaly aj neskoro. No veď práve, že už začína byť ako neskoro. A sú štáty, ktoré sa na to úplne nevykvajcli tak ako my, na západe napríklad. No ale to je tá otázka. A z tých postkomunistických krajín, hej, kde nejaká forma tej zmeny prebehla všade, dal to niekto nejako lepšie?
Ja si myslím, že sú štáty, ktoré to dali určite lepšie. Maďari napríklad. Maďari to dali špeciálne veľmi dobre. Nie, myslím si, že v niečom napríklad aj Česká republika môže byť zaujímavým príkladom určite. Ale samozrejme, že tam sú proste rôzne štruktúrne determinanty toho, že čo sa stalo, ideologické determinanty. Ale myslím si, že tam bol aj aspekt premeškanej príležitosti. Tomáš. No, ja som mal aj otázku, ale však... Hej, nie, ale ja neviem, jak ste to vymali vy, ako však my sme, ako keby ja som išiel v 19. roku na vysokú školu, prišiel som sem do Bratislavy, čo bolo vlastne, ja som mal pocit, že vstupujeme, aspoň tak mi to bolo nastínené, ako povedali Češi, že vieš, boli voľby, vyhral Mikuláš Dzurinda, Mečiar bol ako keby minulo, všetci sme videli, jak nám zamával. Ja som prichádzal do najlepších rokov. A už bude iba lepšie. Počúval som všade, že budeme Singapur Európy, proste ekonomika bude, vieš, ja som sa videl už, že sa vyvážam. Michalovce, Singapur Európy. Ja som sa videl, že už sa vyvážam v aute v Rakúsku, po Viedni, vieš, akože... A môžeš, ne? Áno, ale čo chcem povedať je, že my naozaj že my sme trošku ako keby, a však si neviem nakoľko, však ste to aj tí, čo si na to veľmi dobre pamätáte, že prišlo také vytriezvenie, lebo aj ten Mečiar nás v niečom držal v ilúzii, že všetko je dobre, ceny sa držali umelo dole. Vlastne to bolo také pokračovanie toho totalitného spôsobu riadenia štátu aj myslenia a všetky tie dvojnásobné platy a sľuby neviem čoho zrazu narazili na veľmi jasnú realitu reforiem a tak, ale súhlasím s tým, čo hovoríš ty, že ja si vtedy pamätám, všetko sa premieralo len cez ekonomické faktory. My musíme tu ušetriť, toto je konsolidácia, toto je... A vlastne stratil sa v tom celom ten bežný človek, lebo jeho zaujímali normálne veci, akože, a to čo vraví, že či už išlo o kultúru, o školstvo, tam, čo len keď sa pozrieš, koľko sa vymenilo ministrov školstva v tých rokoch. To boli rezorty, ktoré nikto nechcel. Učilo sa proste stále podľa starých. My sme vypľúvali von z rôznych škôl, ktoré tu bolo množstvo študentov, ktorí skončili a nevedeli, čo vlastne... No, alebo skončili vo vláde, ale nevedeli, čo majú robiť. A pre mňa to bolo veľmi, ako keby, ja sa pamätám, že rok 2004, keď sme vstúpili do EÚ, otvoril sa trh. Nielen ja, ale akože ja mám pocit, že polovica mojich kamarátov sme zdrhli do Anglicka, do Švajčiarska, proste odišli sme preč, lebo sme mali pocit, že ja som sa cítil ako môj pradedo, ktorý odišiel v tej prvej vlne emigrácie pred tou vojnou alebo cez ňu, že to Slovensko zdrhlo preč a po chvíli sme zistili, že vlastne, ale toto nie je tá perspektíva, lebo tam vonku bude stále len niekto, kto umýva auta alebo niekde, že musíš sa vrátiť, ale že vlastne mám pocit, že sme nedokázali ako keby naplniť tie prísľuby, ktoré v tom 89. roku, ako keby ja som si ich pamätal, keď som si čítal, neboli len o tom, že sa budeme mať proste ekonomicky dobre. Ale vieš, čo si myslím, že ako keby v tom... Ja viem, ale ja neznášam toto sebamrskactvo slovenské, že vieme si vôbec uvedomiť, aká mladá demokracia my sme v pomere s tými starými európskymi demokraciami. Veď akože, pardon, ale my sme fakt puberťák, akože robíme hanbu a trieskame dvermi, ale nesmieme sa stále iba seba bičovať. Ja si myslím, že áno, robíme 2 kroky dopredu, 1 dozadu, ale vždy tými malými posunmi ideme dopredu a sme jedna z najmladších demokracií v Európe a že mali by sme byť možno ako keby trošku menej taký defetistický. Ja si myslím, že nemusíme byť defetistickí vôbec. Akoby s týmto ja plne súhlasím, že tá ako kolektívna atmosféra, ja rozumiem tomu, že napríklad teraz politicky proste je taká atmosféra, že ten opozičný blok je frustrovaný. Hej. Ja som žil v Čechách medzi 2013 a 2019, ja to veľmi dobre poznám odtiaľ, úplne rovnakú atmosféru, úplne rovnakú. Ale zároveň si myslím, že by sme mali byť akože ambiciozni. Áno. Normálne, že think big. Alebo aspoň stredne. Na teba, ale aspoň stredne. Povedzme každý aspoň jednu pozitívnu vec. Ja začnem. No napríklad nemáme kolonizačnú vinu. No, len aby. No nemáme. A Moritz Beňovský? Nehal 3 školy, umrel, akože sorry. Ja myslím, že Silvester Trnovec na Sávke sa tomu venuje a on má taký argument, že aj máme ako stredná Európa nejakú kolonizačnú. No tak miesto toho, aby ste išli aj vy svoje pozitívne, tak moje rozoberáte na súčiastky. Dobre. Takto to dopadá. Nie, ale Dominik, na teba ešte som na takú otázku, to mi tak napadlo, ako tu Tomáš rozprával, že
že povedal si ty, Tomáš, že teda, že Mečiar nejak zakonzervoval to zdanie, že v zásade sa veci nemusia meniť, hej, že môže to takto byť. A je podľa teba, Dominik, možné, že práve preto tí ľudia, ktorí volili Mečiara, nehovorím, že všetci, ale že nejaká časť ho volila práve preto, že vlastne ani nie, že by boli nejakí priaznivci komunizmu, ale že práve, že chceli, hej, to, že aby sa tie veci jednoducho nemenili, lebo také je to celé burlivé, nejasné a tu mali asi aj pravdu. Vychádzalo to z toho? Akože ja vždy hovorím, že stabilita je niečo, čo sa podceňuje, že stabilita je pre mnohých ľudí proste aspektom legitimity systému. A to, že vám ten systém je schopný ako doručiť každý ďalší deň tú istú obživu, ktorú máte, a ako ponúknuť nejaký typ ekonomickej životnej istoty, to je niečo, čo sa trošku podceňuje. S tým Mečiarom to je podľa mňa ešte komplikovanejšie, pretože tam máme vlastne tú fázu pred rozdelením a prvej fázy ako ekonomickej transformácie, ktorá dopadala na Slovensko oveľa tvrdšie než na Česko. Hej, že tu bola štvornásobná nezamestnanosť v 92. než v Českej republike napríklad. A nikto nám to nepovedal, že to tak bude. Nikto nám to nepovedal, že to tak bude, samozrejme. A ono to ako veľmi potom ovplyvňovalo aj ten slovenský nacionalizmus a jeho vzostup. Aj to, prečo vlastne ľudia sa upínali k tým nacionalistickým stranám, pretože to boli práve strany, ktoré vtedy hovorili, že nerobme to tak, ako tí Česi, nerobme to touto šokovou terapiou, ale nájdeme si svoju špeciálnu slovenskú cestu, čo si myslím, že bolo veľmi apelatívne na ľudí, ktorí v tom momente vlastne bojovali o nejaké prežitie, alebo o prácu, hej, alebo prvýkrát mali skúsenosť s nezamestnanosťou a takéto akoby vlastne to tak človeka prekvapí taká skúsenosť. Socioekonomické aspekty, ktoré proste vás rozvyklajú. A myslím si, že toto bola akože veľká časť, ktorá bola ako úplne nesporne aspektom, prečo ľudia Mečiara volili. Ale samozrejme, že nie iba to. Samozrejme, že aj ten nacionalizmus ako taký má nejakú svojstojnú proste silu. Ten konzervativizmus, ktorý ako s tým išiel ruku v ruke. Ale určite ako tá stabilita, to bol aspekt. Ja len jednu vetu k tomu, ale... Ty vždy iba jednu vetu, len ona má 4 minúty. Ale podľa mňa, ale toto je dôležité, lebo dá sa vrátiť k tomu, o čom sa tu dneska rozprávame, k tomu 17. novembru, že ja som mal ale taký vnútorný pocit tedy veľmi silný, že ako keby ten mečiarizmus, že veľmi rýchlo sme my tú slobodu, vieš, lebo ty vravíš, že áno, ja som to si uvedomoval aj v mojom okolí, že tá stabilita je strašne dôležitá, ale pre mňa a pre mnoho ľudí po tom novembri to bolo o tom, ale výmenou za čo? Vieš, že ja som mám pocit, že oni nás tak kúsok po kúsku sme im dávali. Budete sa mať dobre, ale dajte nám trošku z tej slobody, dajte nám viac tej slobody. A my sme odozdávali a potom až museli znovu prísť tie generácie, ktorým vyskočili tie tykadlá, ale toto už my nemôžeme dať. Že už sme niekde, kde, vieš, že... A ja mám pocit, že teraz vlastne je to znovu tak, len už to nie je, že to berú po tých kúskoch, kde si to až tak veľmi nevšímaš, lebo sa máme stabilne. Ja som mám pocit, že sa nemáme mnohí, vieš, akože v tých regiónoch až tak dobre, ale už sa to nám takto berie, vytrháva a stále mám pocit, že nechápem zrazu, že prečo ten pocit toho, že tá sloboda, alebo ako my ju vnímame, alebo jak ju dneska máme zadefinovanú, že ako zrava Zuzka, že prečo už dávno nie sme tam vonku, vieš, že toto už je proste moc a že toto je niečo, čo podľa mňa aj vás vtedy muselo nejakým spôsobom ťahať na tie námestia, alebo neviem, aký ste mali vnútorný pocit, že čo bola tá prvotná motivácia, ale... Čo to bolo? No... Lebo vy ste sa mali podľa mňa už akože fajn, ako generácia mladých, že vieš, netrpeli ste tým, že nemôžem si kúpiť mobilný telefón, žijeme v nejakej, vieš... No, fajn je strašne relatívne, vieš, že ty keď to akože zhodnotíš zo svojej skúsenosti, tak vlastne áno, oproti tomu predtým. A ja som to zase vnímala tak, že preboha, keď som sa pozerala napríklad na ten prenos, ale teda to bolo, že dlhodobo frustrácia, hej, že tam akože bola pár rokov predtým bola gorila, že to vyzeralo otrasne, aj tie protesty. A potom vlastne pozeráš, že stále na tých vlastne arogantných ľudí, ktorých tam nič nezaujíma a zrazu tam, ono to celé, však aj vtedy zrovna jedna tá vec bola taká, že oni vlastne zrazu zrušili to rokovanie, lebo sa tam stala nejaká procesná chyba a mňa to tak nahnevalo, že preboha, však oni tam akože aj mňa reprezentujú, keď teda vtedy som ešte nevolila, ale však ako občianku, hej, že oni len tak odkračajú preč, že to čo je, hej, že vlastne dosť taký iný pohľad asi, lebo vlastne fakt, že to šejpuje tvoj mozog, keď sa zrazu narodíš do tej slobodnej spoločnosti. No akože úprimne mňa ešte procesná chyba nedoviedla k organizovaniu protestu. A to je možno tá chyba. Ale to je, akože to svedčí o tom, že ty si že normálne že super, vieš. No hej, a to je potom, vieš, že to je taká obrovská...
jak to povedať slušne, ako hnev, hej, že, lebo ako je možné, tak ja tu možno budem chcieť žiť, možno akože tu budem chcieť mať rodinu a akože mám tu rodinu a ľudí, na ktorých mi záleží a akože toto tu majú správať nejakí ľudia, ktorí sú nekompetentní a nič nevedia a chodia opity do roboty a podobne, že to čo je, vieš, že takže potom, keď aj tu sa akože organizujú veci, že tak to je to, hej, že tak nemá vyzerať tá krajina, že to není, mňa to nereprezentuje a to som sa snažila povedať a však my sme na ten prvý protest mysleli, že príde 20 ľudí a potom sme zistili, že 10 000 ľudí akože cíti to, čo my a potom neskôr ešte viac, že to nebolo možno nejako tak komunikované úplne vtedy. Ja mám ešte nejaké otázky, ale môžete aj vy pomaly začať rozmýšľať nad tým, že čo sa chcete a či sa chcete niečo opýtať. Možno nejaký 1, 2, 3 a uvidíme, ako to pôjde. Ale teba sa, Karolína, ešte opýtam aj, o tom sme sa rozprávali teda, že asi keď tu sedíme, tak sa nechystáme odísť. Ty si študovala v Prahe. Medzi tým aj v Spojených štátoch si bola takto. Napriek tomu teraz sedíš tu. Vidíš svoju budúcnosť na Slovensku? Alebo prečo si sa vrátila? Alebo čo? Ako to je? No, ja som doštudovala pred mesiacom. Už mesiac nie som študentka. Blahoželáme. Je to tak dať, či to je dobré alebo zlé, že už nie si? Už si platíš za vlaky proste, tak to sa zapovedne. No, to som si musela inak celý čas, lebo som si nevybavila tú kartičku. To nejak nechcú, oni ti nechcú overiť zahraničnú školu alebo niečo také, to jedno. No, neviem. Je krátka odpoveď moja, že či tu nejako zostanem navždy, neviem. Že... Alebo to berieš iba, lebo aj to sa dá, hej, že toto berieš akože, že tu je moja centrála, ale veď akože svet je veľký. No, hej, akože ja to veľmi vnímam tak, že môj domov je tam, kde bývam, aj keď teda samozrejme mám akože veľmi aj nejaký osobný vzťah s touto krajinou, samozrejme a spoločnosťou slovenskou. Ale vnímam to tak, že aj samozrejme špeciálne mi na tom záleží asi inak, ale vnímam to tak, že možno budem aj niekde inde, možno budem tu, že mám to také otvorené. Mm-hmm. Chcete sa niečo vyopýtať niekto? Kľudne zdvihnite ruku. Možno vás ani všetkých nevidím, ale tam vás vidím vzadu. Všetkých vás poznám po mene. Lukáš, budeš taký dobrý, prosím ťa. Tam vzadu za tebou sa hlas. Príjemná počujete ma? Toto je príjemná diskusia, len ja mám trošičku pocit, že mi tam prekáža to, že tá revolúcia alebo ten 89. nebol bod 0. My sme ako spoločnosť, vnúci gardistov, deti komunistov, nikdy sme sa s tým nevysporiadali ako spoločnosť a tie vzorce správania sa dodnes vyplácajú, keď sa pozrieme na súčasnú situáciu. A ten boj, ktorý začal 17. novembra, nemáme ani ešte zďaleka vybojovaný. Takže čo si myslíte, že by nám pomohlo? Trošku vitality by som poprosila. Že mám pocit, že sme taký unavený národ, ako keby celú históriu tak nejak splývame, málo kedy sa postavíme za seba, nikdy sme za seba až tak veľmi nebojovali, vždy také malé skupinky, na ktoré sa potom odvolávame, že veď sme boli v SNP, neviem čo. Že trošku také vitality by som akože od každého jedného ja poprosila. Ale tak zase treba objektívne povedať, že revolúciu nikdy nerobila väčšina, vieš, že aj v 17. novembri na tých námestiach nebola, že väčšina národa. To tak nebýva úplne. Ale vitalita nikdy neuškodí. Ale zase napríklad v generálnom štrajku myslím, že bolo 85% pracujúcich. No. Že nemyslieť si, že niekto to za nás urobí. Proste je nás tu tak málo, však to je taký malinký národík, proste kufrikový, že naozaj každý jeden z nás musí trošku, akože viacej sa trošku snažiť. No to je celé. Ja si myslím, že jedna z ďalších vecí, čo by asi možno... Nehovorím, že súhlasím s tým, že mám pocit, že sme takí, že podľa mňa by politici mali mať z tých ľudí taký pocit, že to nie je len tak. S čímkoľvek prísť, že proste, že ako keby, že tí občania sú tu normálny, nie oponent, ale že normálne existuje nejaká zodpovednosť, nemôžeš všetko. Že tá občianská spoločnosť je tu normálne ako istá entita, ktorú oni nemôžu obísť, prekročiť, alebo je len tak z vláku proste zakývať, ale že s každou vecou, s ktorou prichádzajú, že narazia na nás. A to je niečo, čo podľa mňa oni absolútne v tejto chvíli nemajú, alebo si myslím, že to tak berú, že vlastne
že znovu sme sa dostali do toho, že je tu taký, už to nie je komunizmus, ale taký divný feudálny vzťah, vieš, že... Podľa mňa Dominik na to bude poznať nejaký pojem. Hej, ale že mám ten pocit, že my by sme... To je toto, že trošku sa tak zdvihnúť z toho priposratia, prikrčenia a vlastne postaviť sa a začať ako keby niečo robiť. Ja to nechcem hovoriť, ale napríklad, ja keď som čítal teraz aj rozhovor s Adelou Vincovou, že si hovorím, že konečne ľudia akože niečo robia, že keď sa ich niečo dotkne, tak vieme niečo vlastne urobiť. Toto je slovenský problém. Až keď sa ma to dotkne, až keď ja mám zlú skúsenosť s zdravotníctvom, až keď ja neviem pochovať svojho rodiča proste, až keď ja s tým štátom začnem mať problém, až vtedy sa ma to dotkne. Ako keby nevieme byť empatickí s tým, že vy máte problém so zdravotníctvom, no ja sa ozvem, aby ste ho nemali. Že nečakať až na vlastnú skúsenosť, lebo môže byť fatálna. Ja by som dodal, že... To je už môj 7. ja si to rátam. Áno, ja som to chcel na potlesky vyhrávaš. Keďže si mi nedali honorár, tak ja si aspoň rátam tie potlesky. Ešte keď dáš ešte 3, tak akože možno bude honorár. No, ale... Ja by som možno iba dodal v rýchlosti, že organizovať... Aj mexickú vlnu, ďakujem. A že podľa mňa to, čo vlastne ty si spomínal, ten rozhovor s Adelou a tak ďalej, že ja si myslím, že organizovať sa je strašne dôležité. Mne sa strašne páči napríklad to, že teraz máme v spoločnosti ten pohyb, ktorým sa ľudia vlastne snažia znovu nájsť vzťah napríklad k odborom, ktoré boli som v odboroch. Priatelia, vstupujte do odborov. Hej. Že vlastne odrazu sa ako odrazu ukazuje, že tie odbory není sú to, čo si mnoho ľudí myslelo a že to není iba o neustálých, požiadavkách na zvyšovanie plátov, a že to už nie je o charaktere práce napríklad, o slobode v práci, o právach, hej? O nejakej spoločnej sile. A o nejakej spoločnej sile, ktorá potom môže vlastne vystupovať kolektívne ako protiváha politickej sile. Hej? A to akože odbory v tomto sú strašne dôležité. A v niektorých krajinách aj za toho socializmu boli veľmi dôležité. Takže ja si myslím, že toto je niečo, čo napríklad je strašne hodnotné v dnešnej dobe. Mm-hmm. Ale to je to, že vlastne my sme tým 17. novembrom, a možno aj asi na toto ste narážali, že sa niečo vybojovalo. My sme dostali tie demokratické inštitúcie alebo inštitúty, ale my sme ich de facto nepoužívali, lebo buď sa obsadili zhora politicky a pre nás boli odbory. Keď ste videli tých odborárov, to pre nás bolo akože, ale že vlastne my zrazu si uvedomujeme, že tie inštitúcie tu sú práve na to, aby keď dojde k tomu, že moc znovu zneužíva a svoju moc, a respektíve nekoná vo verejnom záujme a porušuje sama zákony, tak my máme aj reálne v ústave právo na to využiť všetky dostupné prostriedky a vlastne vypovedať poslušnosť štátu, ak reálne cítime, že tá moc zneužíva tieto veci a ide proti verejnému záujmu, proti zákonom a vlastne ohrozuje slobodnú občiansku spoločnosť. Že to nie je, že my sa nemôžeme. Podľa mňa to, čo sme urobili toho 17. novembra, sa dá urobiť vlastne kedykoľvek. A kým to štát, myslím teraz tí politikov, nebudú takto cítiť, tak vlastne ten vzťah nikdy nebude rovnovážny. A to je možno to, čo, keď sa pýtame na to, že čo by to dneska malo byť, že vrátiť občianskej spoločnosti túto silu. A to sa dá len cez to, že začneme tieto inštitúcie vlastne využívať v náš prospech. Absolútne súhlasím. Aj s Dominikom súhlasím. Naša situácia v kultúre je veľmi momentálne prekerná a jediné, ako prečo sa cítim byť natoľko sebavedomá v tejto chvíli, ako sa cítim byť na tej svojej pozícii, je to, že máme naozaj veľmi silné odbory. A keď už teda akože krásne herečky a herci vstupujú do odborov. Šikovné. Že to začína byť vlastne úplne, že moderné. Hej. A podľa mňa to je akože o tom, že nachádzať ten konsenzus, že vlastne to nie sú izolované odbory nejakých pracujúcich, izolované ako odbory pracovníkov v kultúre, ale že naprieč tou spoločnosťou existujú zdieľané kolektívne záujmy, za ktoré je možné kolektívne bojovať v kolektívnej organizácii. To nie, že možné, to je vlastne v tom úzuse odborárskom, že keď lekári, alebo ja neviem, kto vstúpi, teda už naozaj tie odbory vyhlásia štrajk, tak aj my v ten večer prestaneme hrať, lebo sme v odboroch. Ono vlastne naozaj je tu možnosť, dámy a páni vo vláde, ochromiť tento štát. No, počúvajte. Ty sa vyhrážaš revolúciu. Že zajtra budeme vo videu, že burcujeme spoločnosť, hej. Čiže niekto musí, ale no, hej, že budeme obvinení. Čo si zase posratý? Nie, ja chcem, že ešte...
Však ty si vravela, že ty budeš dnes No mierna. áno, ale toto sa ťažko vystrihlo, lebo tam je slovo odbory. To sa ťažko vytrhne z kontextu. Teraz už tie odbory není sú také priateľské vlastne k tej vláde, takže sa možno aj... Máte ešte niekto nejakú otázku? Tam v strede. Dobrý večer, ďakujem vám. Boli ste inšpiratívni aj zábavní. Ale nadviazal by som na ten rozhovor, čo bol s Adelou spomenutý, lebo podľa mňa bol akože skvelý, lebo konečne sa niekto postavil za to, vyšiel zo svojej komfortnej zóny, ako pani Fialová hovorila, a ukázal nejaký svoj názor, s ktorým veľa ľudí nesúhlasilo. Ale potom sa dostane do diskusie aj na Enku a vidí tam, že tí všetci ľudia diskutujúci sú takí, že očakávali ešte niečo viac, ale pritom oni sami nespravia nič preto, aby sa tam to niečo viac ukázalo. A sami seba považujú, že sú nejakí lepšia tá časť spoločnosti, tak vlastne ako my potom máme urobiť to, aby tí, ktorí sú a priori proti nám, na tej druhej strane, mali byť k nám lepší, keď my nevieme byť lepší ani voči tým ostatným, od ktorých to očakávame. Na túto tému sa organizujú konferencie. No podľa mňa je to vlastne o hľadaní toho konsenzu, aj to o hľadaní prieniku nejakých záujmov. Že ja si myslím, že to je jeden z veľkých slabostí našej ponovembrovej spoločnosti, že sme trochu rezignovali na to hľadanie konsenzu. A že sme si povedali, že vlastne ako naše nejaké nepopulárne názory a neviem čo, alebo riešenia sú štátnické gestá a teda nás nezaujíma tá ako zvyšná časť spoločnosti, ktorá s tým nesúhlasí. A myslím si, že keď chcete ako klásť efektívny odpor, tak proste budete musieť hľadať prienik záujmov. A pokiaľ ako sa to ústrnie, ako je to niekedy dnes populárne v takom kolektívnom narcizme, tak to je úplne slepá ulička pre mňa. Ja ale rozumiem vašej otázke aj trochu inak, že ako nebyť arogantný k ľuďom, ktorí ako keby ponúknú ten most, hej, medzi tými dvomi a možno aj viacerými skupinami ľudí. Tak ste to mysleli? Že ako nebyť arogantný? No nebyť arogantný. Proste. Áno, máme to v sebe, my sme lepší, ale to si myslia aj z tej druhej strany. Tú aroganciu cítim takisto z pána ministra vnútra, tú aroganciu cítim z pánov z republiky. Proste, ako náhle sa dostaneme k mikrofónu, sme arogantní a z jednej aj z druhej strany. Tak neviem, no možno, že tak, jak som povedal, že potrebujeme ako národ viacej vitality u jednotlivcov, tak možno, že viac aj láskavosti alebo slušného správania. No vidíte, už sme zadefinovali 3 veci, ktoré by tomuto národu mohli pomôcť nie len, že jednej skupine, celému. Ale ak môžem... Ja by som ti aj zatlesk, pridal by som empatiu ešte. No už netlieskajte. Ale je veľká pravda... Nie, toto si zaslúži potlesk, lebo keď si uvedomíme, že prečo pre mnohých, aj ktorí možno nesúhlasili potom, mali zlý pocit z ponovembrového vývoja, nevedeli úplne uchopiť to, či to demokracia, čo to vlastne je a čo to pre nás znamená, čo je pre mňa tá sloboda, ale stále pre mnohých ostal ten základný feeling z toho novembra a práve vďaka tomu, že ten november bol slušný a láskavý, že ostalo to, že vlastne Kurník Šopa, keď zažiješ tú emóciu, a podľa mňa toto išlo aj z tých vašich protestov, kde sa neskanduje, že obesiť alebo niečo, ale kde proste ľudia kričia, nechceme násilie, kde ľudia kričia, že máme holé ruky, proste kde ľudia kričia, že sľúbili sme si lásku, to sú heslá, ktoré jednoducho to nás vracia k niečomu, čo je v každom z nás hlboko zakorenené, že všetci sme v niečom, ako keby chceme žiť v spoločnosti, kde sa chceme mať proste radi a minimálne pociťovať nejakú základnú, že vždy ten úsmev, kdekoľvek prídeš, je proste lepšia emócia a skrášľuje to prostredie, v ktorom žiješ. A podľa mňa toto je tiež jeden z veľkých atribútov, na ktorý by sme my z tohto nemali dať preč, lebo tiež je to odkaz novembra, ktorý sa možno tak nejak strácal. Dokonca sa ním začalo pohrdať, že nemalo to byť až také slušné a nemalo to byť až také láskavé. Ale už keď to bolo slušné a láskavé, tak na tom trvajme. Hej, ďalej. Karolína? Ja by som k tomu ešte dodala, že ja sama mám veľkú skúsenosť s hejtom a s nejakými takýmito veľmi zlými reakciami. A častokrát ten hejt akože neprichádza len od tej skupiny, ktorú by sme si predstavili, že to sú nejakí akože voliči Smeru a podobne, že častokrát akože veľmi kruté veci, akože možno nie také násilné, hej, ale že veľmi kruté veci vlastne prichádzali od ľudí, ktorí napríklad tiež chodili na tie protesty a za niečo, čo vlastne ja už si teraz aj nepamätám, čo boli tie veci, že to
samozrejme, že asi som nejak pochybila alebo niečo, ale že... No v ich očiach minimálne. No áno, ale že veľmi akože že hrubé veci a to sa vlastne na tej druhej strane nestane, hej, že akože kto z, neviem, fanúšikov ministerky kultúry jej tam akože ide vlastne nadávať, že teraz povedala niečo nejaké zlé, že oni akože medzi sebou vlastne vôbec kriticky nie sú, ale my vlastne veľmi radi si tak vypichávame, že vlastne ty ešte nie si taký dokonalý, alebo toto si nespravil tak dobre. Čo robíme zároveň v tej disciplíne, ako vlastne hľadáme stále nejakých tých spasiteľov, hej, že vlastne je to niečo, k čomu stále inklinujeme a že vlastne aká to je škoda, hej, že aj koľko vlastne ľudí, aj tých mladých, o ktorých sme sa bavili, ktorí potom odídu, vlastne odídu aj kvôli tomu, že vlastne tak teda asi nie sú takí dobrí na toto celé, hej, že tak akože čo sa tu s tým vlastne budú paprať. Áno, ty to musíš naprvu dať dobre. A vlastne mne teraz napadne akože x ľudí, ktorí robia podľa mňa že skvelé veci vo verejnom priestore a viem, že ako sú rôzne akože shameovaní a sú na nejaké profily robené, že teda neviem, že niekto je napríklad nejaký akože influencer ohľadom nejaký akože ekotém, ale zároveň raz niekto ho videl, že si kúpil plastovú fľašu, tak hneď akože ideme tam robiť takéto komentáre a že mohli by sme si trochu uvedomiť, že toto akože vôbec nie je v pohode, hej, že nikto z nás není dokonalý a nejak akože honiť si ego, no, činiť dobre akože, svojmu egu? No, proste není to v pohode, no. Venovať sa sebaláske? Robíme si tým veľmi zle sami. Ja si myslím, že jeden zo spôsobov vlastne, ako to pochopiť, je aj to, že možno uvedomiť si, že tie politické rozdiely, ktoré sú medzi jednotlivými časťami spoločnosti, sa vlastne nevzťahujú na celé akoby hodnotové rozdiely. Že my akoby máme nejaké kolektívne zdieľané záujmy, máme veci, na ktorých sa proste vieme pretnúť a sú veci, v ktorých ale bohužiaľ ako sme veľmi podobní. A to je presne to, čo Karolína hovorila napríklad. Proste obidve tie strany hľadajú nejakých mesiášov, hej, obidve tie strany hľadajú vo svojej frustrácii nejakých vodcov. Ale počkaj, strany... to je semantický rozdiel, lebo oni hľadajú vodcu, my hľadáme lídra. Áno, hej. No však ale práve, že to je akoby potom ten narcizmus, kde my vlastne hľadáme, že v čom sme lepší, hoci sme veľmi podobní. A bohužiaľ, ako si myslím, že ten základ je často veľmi, veľmi rovnaký. A myslím si, že to ako by sme trošku mali niekedy možno viac uvedomiť. Posledná ešte jedna otázka, presne tam vy ste sa hlásili prvý a to bude bohužiaľ posledná otázka. Ďakujem vám pekne aj za túto dnešnú diskusiu. Ja by som sa trošku možno odpichol od dvoch myšlienok, ktoré priniesla do verejnej diskusie pani profesorka Radičová, naša prvá a snáď nie posledná premiérka v tejto krajine. Ona pár rokov dozadu vydala knihu Krajina hrubých čiar, kde vlastne hovorí o tom, že Slovensko vždy urobilo hrubú čiaru a nevysporiadalo sa s tou minulosťou. A že vlastne tým my trpíme a nevieme spracovať tú súčasnosť a robíme stále tie isté a možno ďalšie chyby. Ale v súčasnosti už aj ona vo verejných vystúpeniach hovorí, že súčasný systém, inštitúcie v tejto krajine sú v takom zlom stave, že podľa nej je treba ich založiť na novo. A to už som počul vo viacerých tých diskusných príspevkoch alebo vystúpeniach, rozhovoroch. A že vlastne, že či si myslíte, že Slovensku by viac pomohol taký ten postup tom malom, dobrom, postupnom zlepšovaní v rámci možností 2 kroky dopredu, 1 dozadu, alebo tu má byť vlastne nejaká zmena a nastolenie nejakej tej novej republiky, lebo v zahraničí aj tie demokracie, Francúzi majú teraz, neviem, 4., 5. republiku, proste sú krajiny, kde sa stretli ľudia, urobili nejaké zasadnutie veľké, zvolali veľa ľudí, napríklad na Islande pred 15 rokmi a napísali si novú ústavu a založili nové inštitúcie. Že máme sa snažiť vylepšiť tento systém v týchto medziach, ktorý je, alebo podľa vás treba nejakú tú novú radikálnu zmenu? No, hlavne nevylepšujú teraz tí, čo tam sú, podľa mňa. No tí ho nevylepšujú. Kto bude zakladať tie nové inštitúcie? U pani ministerky kultúry vidíme toto smerovanie a zároveň nás ohromujúco desí. Takže možno, že je to dobrý nápad, keby sme to robili my, hej? A to isté si myslí druhá strana. No to je ten základný predpoklad, že, akože, že my to máme robiť, hej? No. Že tí druhí to nemajú robiť. Takže nie som si celkom istá. A v rámci tých inštitúcií poznám veľmi veľa ľudí vo všetkých štátnych inštitúciách, ktorí tam sú naprieč veľa ministrami, naprieč veľa ideologickými
neviem to vyslovať, smerovaniami naprieč, vieš, čo myslím? Stále tam sú. Neviem to povedať proste správne vyskloňovať. A držia tú inštitúciu funkčnú tak, že ten občan nakoniec dostane za každého ministra veľmi podobný produkt, hej, z tej inštitúcie. To by som asi do tohto nešla hrubou čižmou. Samozrejme, na hypotetickej, abstraktnej rovine, ako filozofická téma na univerzite, je to super mentálne cvičenie. Ja som ináč tiež akože veľký popularizátor deep stateu. Myslím si, že potrebujeme viacej akože toho deep stateu a viacej proste ako úradníkov, ktorí proste sú ako nezávislí od rôznych politických garnitúr. A čo sa týka tej hrubej čiary, no ja budem taký ako kritický v tom, že sú také memy v slovenskej spoločnosti, ktoré sa opakujú do nekonečna a znie to vždycky strašne dobre, keď ich niekto povie, pretože proste založiť to na novo je presne príklad proste tohoto. Hej. Ja už som to počul od neviem koľkých ľudí, neviem koľkokrát a vlastne neviem, že čo by to malo znamenať. Napísať si novú ústavu a čomu by to pomohlo. Ja som v tomto ako skôr tradicionalista. Hej, alebo gradualista. V tom, že ja vlastne iba nevidím úplne ten zmysel, nemyslím si, že by to malo ten efekt, ktorý by sme do toho opäť ako do nejakého, nie tentoraz mesiáša, ale do nejakého ako kúzelného rituálu vkladali. Hej. Myslím si, že akože drobnou prácou to pôjde oveľa istejším smerom. A tak obľúbená téma agenda vždycky, keď nevedia strany, že čo je zmena volebného systému, čo už párkrát sa skloňovalo aj v týchto týždňoch, mesiacoch. Takže ja keď to počujem, tak predtým som len krútila očami a teraz sa trochu obávam, no ale hádam to neprejde. Lebo to nerobíme my teraz. No, áno, keby sme to robili ale akože my, tak po by to bolo diskusii dobre. prípravný výbor tu. Ale zase asi treba povedať jednu vec, že je dôležité, aby tie inštitúcie, a podľa mňa demokracia je funkčná vtedy, keď fungujú jej inštitúcia. Že za mňa tie základné veci, akože spravodlivosť, vymožiteľnosť práva, tieto veci, už sa urobila jedna chyba. Tá hrubá čiara, myslím, ktorá sa robila za komunizmom, možno sa mala urobiť inak, lebo teraz nás tie veci dobiehajú. Vidíme to, Andrej Babiš. Proste to sú veci, ktoré sa nedotiahli, nechali sme ich plávať, dneska nám vyskakujú a dneska už vlastne o tom, že či niekto bol agent alebo nie, rozhoduje minister vnútra, čo by takto nemalo byť, ale je dôležité, aby vlastne tí ľudia v tých inštitúciách, to je to, čo vravil ty, aby tá nezávislosť od štátu bola v tak obrovskej miere, že sa raz dožijeme toho, že tí ľudia, ktorí nám sa snažia sprzniť tú demokraciu alebo ju znefunkčniť, že za to nejakým spôsobom budú potrestaní. Lebo keď tento proces neprebehne, tak tí ľudia budú do budúcnosti robiť tie isté chyby, lebo nemajú zodpovednosť a ísť do politiky s tým, že toto ti prejde, je niečo, čo v demokratickom štáte ako keby... Ja som strašne zvedavý, ako to dopadne aj v tom USA, lebo tam je teraz momentálne o to veľký zápas, že tam sú rozohraté súdne veci s Donaldom Trumpom, ktorý je zároveň prezidentom a toto, keď dojde k nejakému záveru, ktorý sa nebude Donaldovi Trumpovi proste páčiť, to môže byť taký veľký milník vo vývoji demokracií na celom svete a možno aj vzor pre iné krajiny. Samozrejme, keď to domrvia, tak to zase môže byť na opačnú stranu, ale myslím si, že my strašne málo akoby vyžadujeme, že proste tie zákony tu platia pre všetkých, že keď sa udiela tá hrozná vec na východe Slovenska, o ktorom sme dneska začínali, my musíme ako spoločnosť trvať na tom, aby ten páchateľ z toho neodišiel s tým, že to proste vyprchá nejak zvláštne nejakým krátkym, nejakým divným súdnym pojednaním, ktoré nakoniec ho z toho dostane von, len preto, že je to člen nejakého politického klanu, alebo je to člen policajného zboru, ktorý si to vie vyriešiť, lebo týmto my definitívne vieme zničiť dôveru človeka v fungujúci štát, ale tým pádom aj v demokraciu, ktorú potom už naozaj, tak potom na čo sme ju toho 17. novembra chceli, keď reálne naozaj nefunguje. A toto je zodpovednosť pre mňa nás úplne všetkých, lebo ten tlak vieme vyrobiť len my, ten proste nevyrobí
nevyrobí nikto iný za nás. A už určite nie tí ľudia, ktorí tam sú, lebo keď si pozriete mnohých tých ľudí, ktorí pracujú v tom slovenskom policajnom zbore, oni podľa mňa prežívajú ešte brutálne iné proste tlaky. Ja viem si predstaviť, poznám veľa ľudí, ktorí pracujú v policii, ktorí hovoria o tom, že je to strašne ťažké sa postaviť autorite nad sebou, lebo to okamžite znamená proste tvoj šlus. Odbory. Odbor. Áno. Poslednú otázku ja položím vám všetkým takú na jednu vetu. Pre ten dnešok teda, pre rok 2024 a situáciu, ktorú tu máme, odkaz 17. novembra jaký? Nebáť sa, nekradnúť, vydržať. Povedať nie. Podľa mňa, už to je jedno, lebo už všetci sa to inak toto pýtajú, vieš, už som na niekoľko anket vlastne týchto odpovedala, tak idem to nejako kopírovať. A podľa mňa, že naozaj vlastne užívať si nejaké výhody toho slobodného sveta, akože len sa tak nejak netrizniť furt, že ak je všetko zle, však akože super veci sú, hej, že akože môže ísť človek aj preč, aj tu byť a dobrý život mať a všetko a strašne super možnosti, ktoré vlastne vďaka tomu 17. novembru máme a zároveň vlastne nezostať taký nejaký akože ľahostajný a iba tak nejak čakať, že už je to vybojované, tak bude dobre, lebo proste tá demokracia nie je happy end, hej, že ono sa to proste, presne ako Zuzka povedala, že je to sloveso, že ono to proste samo nezostane tak, ako to je. A to je vlastne zároveň aj odkaz, aj trochu taká tá výzva, že to, že napríklad my tu dneska sme a že vy ste všetci prišli, že však to vlastne ukazuje, že to je brutálna vec, že vlastne stále sme schopní sa o tom rozprávať a že teda evidentne je to pre nás veľmi dôležité a aj si tak akože sa uvoľniť v tom niekedy, že však je to v pohode, není to celé iba zle, keď si človek číta tie správy a zostať tak na pozore. Ostala som aj raz. Tak za mňa to je asi, že organizovať sa, hľadať prieniky a trvať na svojich právach a zákonoch. No a ja to možno, lebo všetkým súhlasím, čo ste povedali, ale dodal by som jednu vec, ktorú ja som videl, a to je to, čo tu niekto hovoril, a ty si to vravela o tých svojich rodičoch. Ja som tiež tak tedy vnímal, pre nich to bol, že tej angličtine, že you choose, že oni konečne mohli ísť voliť. Že my to vieme vždy opraviť, že my vieme prísť k voľbám. Je to taká výhoda oproti totalitným režimom, diktatúram. A môj sen je raz sa dožiť toho, ja verím, že sa to dožijem, že v Rusku sa budú s úžasom kúkať na Slovensko, že tu bolo naozaj ale slobodné voliť 98,9% slobodných voličov, lebo im tak záležalo na tom, že chcú povedať svoj názor k tomu, čo sa tu deje. Ešte, ja neviem, pozor, že čo si praješ. Presne, ja neviem, že či toto chceš, lebo volebná účasť rastie a výsledky sú čoraz horšie. A ďalšie, ja vôbec nechcem, aby sa na nás Rusko pozeralo. Áno. Rusko nech sa pozerá tam, na druhej strane Tichý oceán, dlhý, vidno ďaleko, tam nech sa pozerajú. Super, perfektne. Ďakujem vám veľmi pekne. A nebudeš sa pýtať na tie tipy, lebo ja mám strašne dobrý tip. Prosím? Že nebudeš sa pýtať na tie tipy, lebo ja mám strašne dobrý tip. Áno. Môžem povedať? Môžeš. Máme tu ešte takú krásnu rubriku, ja neviem, či všetci si urobili domácu úlohu, teraz to zistíme. Nejaký tip na knihu, film, podcast týkajúci sa tejto témy, hovor. No, ja mám strašne dobrý tip, inak ja milujem dávať tipy, hej, lebo ja som taký vďačný konzument, že keď nájdem niečo dobré, tak ja o tom všetkým hovorím a tak. Strašne dobrý film, taký taliansky, z minulého roka. V slovenčine sa to volá Aj zajtra je deň. Vynikajúci, neviem, či ste ho videli. A zrovna vlastne 17. novembra v nedeľu ho hrajú v Nostalgii. Nepracujem pre Nostalgiu, ale choďte na ňo, lebo je úžasný. Nechcem to spoilovať, ale trochu to súvisí aj teda, však asi pre toho dávajú aj toho 17. S tým, o čom 17. november je a je to veľmi silné. Ja som aj plakala viackrát, keď som sa na to pozerala, takže choďte na to. No, keby ste chceli čítať nudnú, ale za to krátku a veľmi, veľmi dobrú knihu, ktorá je ako akademická o 90. rokoch, respektíve transformáciu v východnej Európe, tak skvelý sociológ Till Hilmar napísal minulý rok knihu, ktorá sa volá Deserved, alebo Zaslúžené.
A sú to rozhovory s ľuďmi v rôznych sektoroch, vlastne s inžiniermi a s pracovníčkami v starostlivosti, s opatrovateľkami vo východnom Nemecku, v Českej republike. On tam vlastne rozvíja témy vlastne nejakých morálnych nárokov a očakávaní, ktoré od seba mali ľudia v 90. rokoch a ako to vlastne v tej dobe vnímali. Je to strašne informatívne a strašne dobré a vlastne sa to strašne vzťahuje na rôzne vzorce správania, kultúrne systémy, proste, ktoré máme aj na Slovensku a ktoré ovplyvňovali tú našu transformáciu. Super, ďakujem. Tomáš, máš niečo? Ja ťa predbehnem, lebo ja sa priznám, že knihu ani nič také, ako vedel by som všeličo, ako odporúčiť, ale smerom špeciálne k tomu, čo nás čaká ten 17. november, vrátim sa len k tomu, čo som hovoril, že ak možno, ja som si to tiež uvedomil, keď som bol v Prahe na tých oslavách, že prečo ja tiež sa neviem dostať k tomu, že ten deň si ho nejak nastaviť, že je to deň voľná, že využiť to na niečo a chcem vám odporúčiť stránku MOK, je to Múzeum obetí komunizmu, kde majú... CZ. Nie, SK. Kde majú reálne jednu celú podstránku venovanú príbehom obetí komunizmu. Ľuďom, ktorí to sú reálne mená konkrétnych obyčajných ľudí. To sú ľudí, ktorých zastrelili na hraniciach pri pokuse o útek, ktorých nechali pracovať v Jakimove, ktorých na 10 rokov zavreli a robili im zle, ktorí im nedovolili. A je to podľa mňa... Jak my si veľakrát rozprávame o tom, že áno, nie je dobre si vešať ľudí, možno, ako si hovorila, do tých vitrínov takto, ale je dobre poznať ľudí, lebo to boli príbehy vlastne ľudí, ktoré robili proste ten režim a veľakrát ľudí, ktorí práve v tom vnútornom slobodnom nastavení nám svojimi činmi niečo chceli odkázať. A ja mám pocit, že keď ich príbehy skončia a necháme ich odísť do toho zabudnutia, tak skončí aj to, prečo vlastne prečo bol ten 17. november taký dôležitý, lebo sa skončilo to obrovské peklo, ktorým aj takíto ľudia museli prejsť. A sú to naozaj veľmi silné príbehy, nedá sa to prečítať naraz, lebo sa frustrujete úplne, ale je to krásne si prečítať o týchto ľuďoch, lebo mohli to byť vaši rodičia v iných konšteláciách a je dobre o tom proste vedieť. Takže skúste tam občas zabrousovať. No, takže keď chcete film, máme film, ak chcete čítanie, máme čítanie a potom, ak by ste sa chceli vyfrustrovať. Ale je to dôležité. Je to dôležité naozaj. Dobre, naozaj vám veľmi pekne ďakujem. Rozprávali sme sa s dvoma hostiami. Prvá bola Zuzana Fialová. Ďakujem za pozornosť. A ďakujem za pozvanie. A ďakujem za príjemnú spoločnosť. Druhá bola Karolína Farská. Ďakujem takisto za všetko toto. Okrem nej ešte Dominik Želinský. Ďakujem pekne. A Tomáš Hudák. Ja vám ešte raz pripomeniem, 28. januára presne tu na tomto mieste sa budeme rozprávať na tému, ako to vidia mladí a či sa teda na tom Slovensku oplatí žiť, alebo ako to je. Je to v rámci takého diskusného formátu, ktorý si kladie otázku, že či toto sme chceli. Verím, že sa tu s mnohými z vás stretnem a dúfam, že vás príde ešte viac. Dúfam, že sme vás dnes aj zaujali, aj pobavili, aj ste sa niečo dozvedeli, aj sme vám dali nádej. Ďakujem vám, že ste prišli. Moje meno je Samo Marec, ja som to tu moderoval. Ďakujem veľmi pekne.